House. Eba, opäť. Keby ste išli s Nestom rád, tak by už bolo v pohode, lebo je tu Baxo, je tu Bajo. Bola by to idealizmus. Ty kokot. Kuba je okolo mňa preletel. Ja sa už im na skúšku. Haló? Je tam kill pred elektrikou, pred vstupem zpravo, ak sa beží. Ja som napravo, takže nezajem. Ja som momentálne v spodnej dekontaminačke. Ja som na ďaleko v hlade. A to nemohol byť nikto ten kill, ti co bežali všichni do začiatku doprava. No, ale ja. Tam išiel kaber. To je ten bez mena. Ja. A prečo nemáš meno? Ríšo, neviem prečo mám. Ty kokoc. No nič, ja o... Ja viem, že Rado bol zase teda na rakete. No ja viem, že... Rado bol za Satorom na rakete? No na začiatku, no. Ja som a kde išiel potom tak, akože preč? Neviem, ja som išiel doprava. Bol... Napravo všetko. Ja. Oni, Cabernet. Ja a Satoro a ešte tam bol aj Bajo. Ja som bol tiež napravo. A ja som išiel ako prvý do ofisky. Momentálne som v spodnej dekontaminačke. Takže to je špeľa, že Rado je mŕtvy u nás, Mad Bay? Ja neviem, či u nás mŕtvy, ale viem, že bol s tebou na rakete. Ale Rado bol s nami, nie, Mad Bay bol. A je tam aj mŕtvy? No to ja neviem. Tak potom však hej. Počkaj, však vy ste našli Rada. Kuba je z reportu Rada? Okay, ja som nevidel do spolu, ja som nevidel report, jak som bežel nahodiť svetla. Nahlásil si čierneho. Tak jo, potom, okay, tak potom on išiel nahodiť elektriku svetlo. A ho tam jebli, takže... Ja som ho nevidel ani. Takže potom Mad Bay není, akože môže, lebo je ešte Baxa mŕtvy. A Baxa tam nebol. Tam Baxa podľa mňa, neviem či Kroko náhodou nevybavil Baxa v ofiske. Nie. Ja tiež si myslím, no. A Ríšo, ty si kde? Ja napravo, ja som prebehol teraz na konci z červeného. A Kony, ty si kde, keď sa teba predbehol? Pozeraš ventu, či čo robíš? No, pozeral ventu. Takže dobre, však to je v pohode. I Kony, Bajo, ja, Ružovi a Sanka sme celkom v pohode čistiť sa svojho killu, takže... Ja som bol taký spomal celú dobu napravo. Čakaj, Cabernet, ja som tiež bol tam napravo. No, tak máme ich. Môžeme, Kroka. To ideme nás takto botovať? Dopíte, Kony. Skurvený, oný, ninja. Jaj. Ryba, rybárska. To je halo. Že vlastne vy ste ma vyhodili na tom, že to nikto nemôže byť z vás. Sebas. Čo je? Idem to hrať ja takto, dobrá. Dobre, a už triggered. Kamoško, máš šťastie, že nemôžem búchať. To bolo celkom easy, chlapci. Jaj. Toto je moja hra, chlapci. Som to nehral dlho, ale to sa cítim doma. Úplne. Teším sa na novú mapu. Ty kokot, tiež. Ty kokot. Počúvaj! Čo je to za pičovinu? Už! To schade išiel Kubajs. Haló? Dobre. No, bol som... Takže Kroko asi to nebolo. Bol som na pravo si dorobiť tasky, čo som nestihol predtým. Išiel som potom na kamery a tam bola mŕtvola. Ďalšia je v storage. Som tam videl dlho, typka nevychádzal nič. No a... Kto šiel na pravo? Ja som šiel, hej, stretol som ťa. Da, ja som tam teraz došiel. Ja som v dekontaminačke teraz. Ja teďka plním ty bandasky. Kto plní bandasky? Kubajs. Ja som tam bežel kolem tebe. To ja ti neviem ani koľko od Kubajs. No, ja som ťa videl, ale... No musím celé kole som dial tasky. Cabernet, aký task si robil teraz vpravo? O skúmavky. Predtým som si odklikol, teraz som si ich otentoval. Už dorobil.
To bol teraz na kamerách? No ja som tam prišiel, bol tam Sanka zajebaný. A? Ja som takoho nikoho nevidel, no? Iba modrého. Kto bol v outučku? Haló. Ja neviem, začal okolo, spravil som elektrinu. V outučku som bol, no. A šiel to? Som na spam. Jakubajs. A ja som tam teďka bežel k bandaskám. Teraz si bežel k bandaskám, však si povedal, že si na bandaskách. No akože som tam, no. Takže kde si teraz? Mám naplnenou jednu bandasku, akorát som klikal druhou. Aha, a v outučku je kto teraz? To neviem. Dobre, za mňa to je Kubajs a Kabernet, oba aj sú vrahovia. A vyberte si, že kto prvého. Kabernet sa prvého. Dobre. Ale prečo mňa zase? No lebo ty si bol na kamerách, tam je jedna mŕtvola a druhá je v outučku. A ty si na ľavej strane bol tam Kubajs a bol si tam ty. A ale... Kubajs tým pádom prebehol cez outučko. Počkej, nevoltujte, nevoltujte. Ale počúvaj ja ma, prvé kolo, prvé kolo som bol clear, teraz som si šiel dorobiť task, čo som tam predtým nedokončil. Prišiel som na kamery, tam bola hneď mŕtvola, hneď som mu reportol. A takto ako vy hneď pušujete, sa mi zdá, že to je... Tak no, dobre, však, je, však mne to jedno, komu čo bude veriť. Čo by sa ty si myslíte, ty vole? Ríšo, ty si bol, kde teraz? Kde si bol teraz, Ríšo? Ja v tej kotrňačke. Tak to není šanca, že to je Ríšo, je to Kabernet a Kubajs, so, ešte raz vám hovorím. Sevas, Kabernet. Čo vám to jebe to takto votovať? Však ale to je jasné, ja videl som aj cestu Kubajsa, jak išiel. Rovno, tam tlačím tlačidlo. No. Ale to je tak, keď prvého vraha len tak odjebete prvé kolo, nie? Jak? Počkaj, to jak si stihol zabiť? Ale... No nie, ja zle. Takže to bol kroko náhodou, druh kr... Ja. V živote to nemôže byť človek, čo... Ale dobre. Ty kokot. Avriš si pičo, poďš prvý. Krokodilo. Jajaj, no však ťa poď ma jebnuť. To kto je otáznikový? Čo ti jebe? Už ja idem zistiť, kto je... To kto je tento otáznik? Jsem hned na začátku dolů na zbraně, teďka jsem se vracel nahoru a před dveřma ke světlům byl mrtvý, modrý. Že, Ríšo, ty si to musíš resetnout, ty si to musíš resetnout, lebo já vidím, že ty prostě si otázník a běžíš, jak chceš. Dobré, já takže Kubajs, mocně na zbraně, hej? Jo. Dobré, to sedí, 4 jste byli v laborky, kdo? Já, Kony, a... Bugs a Riko. OK. Ano, ano. Bugs, jeden byl v elektrike, vrah, předpokládám, čiže... Čiže ja. No. Čiže Kubajs bol na tých zbraniach. Čiže vy štyria ste ako z toho killu tiež čistý. Mŕtvoľa kde? Pred elektrikou, povedal. Self-report to nemôže byť? Môže. Nie, vieš prečo? Nie, lebo ja som ho videl, teda môže, ale pochybujem. Môže, vieš prečo? Bol. Lebo v tej elektrike som bol ja a ja som prífaroval elektriku. Jaj. A zavrali sa dvere, takže... No, my sa zavřeli taky dveře dole, ale som prijal. Ja som bol proste robil ten kľúč a potom som dvoje bandasky robil. No, to sedí, dobre, a Sanka? To je fialový? Ja som išiel z medzi... Nice, druhé kolo je rado mŕtvy. Ja som išiel z medzi... Však lebo má bandasky. ...a statoro, a neviem, to ešte všetko. Proste išli do medzi a ja som išiel dolu a bol som na... Tu jakže ma videl ten koko, že som bol vo vente. No, hneď pod medzi, tá pičovina, to blúdisko. Teraz som tam. Takže to môže byť Kroko Sanka alebo self-report? No, tak pozor asi. Ríša, ty so piči. Ja som išiel z medbayu. Prečo to nemôžeš byť? Stále sú dva killery a iba jeden mŕtvý. Tak? Ale bavíme sa o tomto kille, nie? Dobre, však. No, však. A ti hovorím, že som vraha. O mňa chod normálne oblúkom. A počkaj, to teraz... To čo robí? Čo ti jebe? Čo je? No, skoro si dostal ten oblúk medzi krk, mám pocit. No, aby sa dostala tým mačetu do krku. On má nervy, chlapci, ako toto. Ten krk.
Môžeš opravovať. Čo? Však tu sabotáš. Počúvaj, kto je pri nebo útučku teraz? Ja. Zelený Rik, no, otázniky, otázniky. Kony je mŕtvý, otúčku, no ja? Ti hovorím. Nie, ale to je asi tmavo zelený, či to si ty, Bajo? Nie, to som ja tam bol, lebo je... som tam mal report a potom som sa tam vrátil a... ako videl som predtým, že Foutu je asi mŕtvola. Ale ja som videl, no hej, no hej. No viem, že... Kony bol mŕtvý v Houtu dlhšie a sa to Rico ten kill nedali. Vieš prečo? Lebo ja som išiel na začiatku kola s Konym do Outučka, spravil som si tam dva tásky, išiel som naspäť do ofisky a je mŕtvý, takže tam niekto proste musel nabehnúť a najebal mu za krky. Najebal mu na nos. To teďka skoro celé kolo na kamerách. Takže to sedí. Počkaj, to vraví? Že co? Že to vravil teraz? Ja, Kubaj, Kubaj. Som skoro celé kolo na kamerách. A nevidel si niekoho do Outu? Do Outu ne. Ne, ne, ne. Tak mohol ventou, ne? Niekto tam dojde. Čo, mohol? Ja len, počkaj, čo som to pravil? Ja, že Rico ten kill nedal isto, lebo bežal zo specmenky. A sa to aj ty tam bol? No áno, ja no, ale on išiel skôr, ja som robil download, on si robil iba ten diamant, takže on išiel skôr. Dobre, rado to nebude, lebo... No, ale počkaj, tak umželi dva a ten druhý kill. Netuším, kde bol Baxa. Mne sa zdá, že... On išiel hore niekde smerom do Mad Bayu na šarte, ale neviem. Ale nezabúdajme, že akože Bajíček tu proste vyšetruje, ale kľudne to môže byť on. Mne sa zdá, že Baxo bol v Mad Bayu, alebo išiel, aspoň šiel hore doprava niekde na štarte. A neviem, kto tam išiel s ním. No a Kubajs čo? No, akože, stále, stále to môže byť Kubajs, lebo... Môže. Tak na 7 nemáš. Ej, ale počkej. Ej, ale stále je to medzi tebou a ním. Na začiatku kola hnedka šiel ďať elektriku. Šiel tam Bax ešte s niekým. Ďali na elektriku, vole, teplotu. S kým? S kým? U toho, u tej lavy, tam byli spolu. Ja som robil teplotu, aj Sanka tam bol. A pak ste nebežali už spolu? Ne, ne. Ja som bežal ešte chvíľku ze Sanka. Sanka, čo ty si hovoril? Som bandacký a skipoval ten reaktor. No. Koho votujete? Či skipujete? Čo sa bojíš? Myslím si osobne, že to není dobrý nápad skipov, ale okej. Tak ale ty si potom najviac k tomu. Áno. Šťastie, že streamuješ, ty kokot. Ty si dneska nejaký toto na steroidoch, troko. To len kvôli tebe. To Astatoro, bohužiaľ, videl som ho, že skočil vo ventke, vo veckách. Díky Kony, že si mi raz ukázal tento bug, je to Astatoro. Čo si zajebal? Videl som, že si skočil do tej ventky. Do tej, čo je vo veckách v Mad Bay, bohužiaľ, chlapci. Ale je to... Dobre, to... takže je to Kroko, to vám hovorím a... Nie, je to Kroko, pretože prvé kolo som povedal, že som prifaroval elektriku a nehážem... A to ma nezaujíma, však to bolo medzi tebou a Kubajzom. Bolo to medzi tebou a Kubajzom a ja som teraz... Ja som teraz... Videl som Ríša, aby chádzal s vepnou a teraz som šiel smerom do Outučka. Áno, dobre som hovoril, áno, lebo sa sústa elektrika a on to vidí veľce dobre. Nie, ale ja som stál pri dverách a prišiel tam Ríšo a stál pred tvojimi dverami. Ste dvaja vrahovia, ale... Dobre, je to Kroko, chlapci, a mi je to jedno, ma nepreúčiš hlasom, že budeš teraz pičo riešiť to ako... Ja som stál, chcel som ísť robiť vepny, ale zatvorili sa dvere. Nemáte na mňa nič? Mne to jedno. Ešte som sa minulé kolo povedal, že som bol s Konym, ktorého zabili v Mad Bay. Ale toto teraz ma nepreúčiš tým, že budeš tu vrieskať. Je to Kroko, chlapci. Videl teraz počúvaj, bolo v Mad Bay dvaja, čiže Kroko plus mŕtvola, to je jedna vec. Áno. Ďalšia mŕtvola je neviem kde a ja som pri Outučku a Rado zomrel v Mad Bay, aby ste vedeli. Ako vieš, že boli Mad Bay dvaja? No lebo som tam predtým pozeral a som tam šiel. Lebo sa tam preventoval, vieš, tak si to dobre, očekával. Dobre, však mi to je. Počúvaj, ty to fakt videl? Áno, je tu jeden... Ja sa ti to povie, ale boli, chápeš, že boli Mad Bay dvaja? Rico, keď mi nechceš veriť, kľud nemám Votný, ale ti hovorím, votný že... Votnýho, Votný Kroka. Videl som ho, že... Votný Kroka. Nie, ale však jasné, že vrah povie. A Bajo tu vyšetruje a... Okej, okay, nice. Čože vyšetrujem? Nič, však hovorím, že nech verí aj tebe. Ríšo je bol sám seba. Počúvaj, ja som klikol na takový noha, veš, to je halus.
Škoda, no. Nebudem... Toto ho tu zavriem, ti hovorím, že hneď. Čo tu bajko bieži? To na zbrane nepôjde. Ide ho... A mu to vyhodím, mám piči. Však tu nikto není. Dobre, dúfam, že to ho nenahodí. Tak slepo. Jebni ho, jebni ho! Však toto si robíš piču zo mňa. Ja ti hovorím, že je to nevedomý, kto to neverí. Už som to mačkal, no. Ale... Nevedel som, kde je mŕtvola proste. Kde bola tá mŕtvola druhá, ako prvá? Neviem, ale on tu hovorí aj, vieš, aj tak to dostal. Jaj, to je dobré, taká karmička. A buglo mi hra, použiaľ. Počkaj, no ne, keď sme zostali štyria, tak som vedel, že je to Kubajs. Lebo pred tým kolo, lebo pred tým kolo išiel okolo mňa zo fisky a bola tá mŕtvola. A proste nestlačil som to. Nesta, čo nehráš? Nesta sa boj. Chlapské CS-ko? Chlapské CS-ko. Keď to je chlapské CS-ko a ty si medzi tými chlapmi, tak neviem, čo tam robíš, popravde. Rado ja? Počkaj, keby nás raz jebli, rozjebem niečo. No kto ide? To nikto viac? Iba Rado? Rado je mŕtvý na 100%, jeho videli minimálne dvaja vrahovia, alebo minimálne jeden. Minimálne dvaja vrahovia, to som dobre pičovinu povedal. Že sa skenuje. Takže... Ty koko, to sa ešte nevraždilo, mám pocit. Žltý. Počkej, toho nevidel. To je, že stále zasnutá elektrika. Pekne. Mŕtvo... Počkej, to sú tri... Ty môj kokot, ne. Bolo dlhé kolo, ja som nevidel nič. Bola iba jedna mŕtva na Vitalo a išiel som na zbranie a potom tam bola druhá, ale... Ventman, prosím. Neviem, tuším, že som našiel sánku ranžového a musel zomrieť medzi teraz... tým, než ja som prešiel z Vitalov do zbraní. A my sme teraz momentálne z Riko tam bol? Kde? No, Medbay. Spravili sme viacerý labirint naraz a išiel som tam ja. Aj Astoturo tam bol, tam Riko. Čo, tibé, jak sa usvedčil teraz ten kokot. No a ty Rado asi, no. A boli sme Mad Bay. Ja som špecne nekáša mŕtvu, ale nekto bol. Rado som teraz našiel, jak opravil elektrinu. No, však ja som spravil to bludisko, išiel som rovno do... Rado má sken. Dobre, takže Rado, Koni... A kto bol ešte Mad Bay? Ako, viem, že vy dvaja elektrika, ale Mad Bay. Rado, bol tam aj Astoturo, ktorý je mŕtvý. Bol tam Riko. A ešte, možno tam ešte niekto bol, len keď bolo zásobné, vieš. No lebo tento kill, čo som našiel na zbraniach sánku, nebol mŕtvý, odkedy som išiel od Vitalo, čiže musí byť tak 5-7 sekúnd. A sánka nebol hore tu Medbay, náhodou? Bol tam, keď ja som odkedy z Medbayu, tak tam bol ešte. Ale vtedy, okej, okay, ale to tam bol možno predtým, než sme tam my išli spolu vtedy, lebo teraz tam nebol s nami. Jebe. A mŕtvola v Medbay určite není. 100% to bolo ranžový, čo som našiel. Mŕtvola v Medbay určite není, to vám hovorím. Boli sme tam traja alebo koľkati. Kaberne, ty si bol kde?
Čali, Zarko. Všade. Skončil som na... Ale myslím, posledných 5 sekúnd. Toto je dôvod, prečo platíme 5 eur mesačne. A niektorí aj viac si predstav, niektorí aj viac. Takže je to dobré. Akože ja hore. Ja som dal hore, hej, hej. Počkaj. Akože ja nechcem otrvať na 7 dní, lebo som s nimi istý, ale... Nedám radšej skip. Ale... Nemáte na mňa nič, ja som síce málo ľudí videl, ale... Ale nemôže vám to stačiť. AAAAAAA! Ty kokot jebany. Dominik, čo? Jozjabiš kokot. Jebe ty kokot. Dobre, ja to skipujem. To sa ešte príde trošku do rozhovoru. RIP 600, Subgo? Nevadí, nevadí. Berem to tak, berem to z takého hľadiska nesta, že bol to môj akéby 15 minút slavy, výbuch streamu a tak, a teraz sa to ukludnilo a chápeš. Možno niekedy v budúcnosti dáme 600 a viac. Však zase tých ľudí a ľudí, čo akéby prichádzajú, jest, chápeš. Followery nikdy neklesajú, takže followy idú stále hore a stále sa môže nájsť nejaký blázon, ktorý, vieš, pomôže. Sub na sub a bude to viac. A zase nelamem na tým hlavu, keď padnú 100-200 subov, to padne, vieš. Akože mínus. Rozdial som si čaj, ty priebany. Na Faceit budeš dielať 10, giftnem 100 subs, skrini to? Ty, no a asi skončil teraz, kamoško. Ty si teraz si skončil, lebo ti hovorím, že budem hrať teraz so samými legendami. Budem hrať Faceit s legendami samými. Na 100%. Počkaj, ako, myslíš, že to je modrý, no? Nemôže to byť sa, mám skrin. Rado, počúvaj, furt som za tebou chodil, aby som mal alibi. Chlapci, povedali, že ty... behal za mnou. A nemohol teba odskočiť, aj. Lebo ja viem, že Riko opravoval svetla. A ja som s Rikom bol celú dobu. Dlhú a s tým, že s Rikom som zosvetil, odchádzal. Kabernet prichádzal sprava s tebou, Rado. A... A bola však, ale on vie, že má minimálny rok na to naše tri, ty si taký kokot. Teda... Absolutne, ja myslíš, aký som aj hráč, Sanka. Ja keď začnem to hrať pre peniaze, tak ja to ide sám. Ja som za Rado behal, lebo niekto povedal, že Rado má scan, tak som za ním celý ako čas... Akože, počkaj, akože... Jediný čas som odišiel, keď sa vypol svetla a si sa mi stratil proste, to sa nedalo trochovať. A kde ste odišli? Ne. Akože, kde ste sa stratili medzi sebou? To ma zajma. Niekde nám ide, to bolo... Vieš, čo by sme sa mohli dohodnúť? Ja mám takú... Návrh mám. Že za každý, lebo level 10 je rozdelený na 3 časti, hej, dajme tomu, že za 3 level by niečo padlo, za 7 level, by, alebo za 6 level by niečo padlo a za 10 level by niečo padlo. To by tiež tak mohlo byť, že nie všetkých naraz za 10 level 100 subov a tak postupne by sa to tak rozdelilo, aby som mal takú, vieš, takú motiváciu po stranu. To by bolo tiež dobre. Ha ti jebe! Keby bol Riko, to s kiaľmi nejakom tu rozprávam, ticho. To sa vyjednáva. No votuj, votuj rýchlo. A predsa aj teba to menej finančne vyjde naraz, lebo chápeš, keď si to rozdieliš, tých 100 subov si rozdieliš tak keby na 2 mesiace, kým to hitnem, ja keď naraz dávať 100, to je pičovina. Jaj, bože, jak som zarezal toho hastatora. Jaj, tak. Halus. Počúvajte, no, vy ste neviem, boli všetci v pravom hre, iba ja som bol s Bajom sám a nikoho to nenapadne. Čak Bajo bol už jasný ako kot. Kony, ty si ma videl? Čože? Hey. Ja som vedel, že už to ideš nahlásiť. Ty ma zajebal, lebo nikto iný by ťa nevyriešil, len ja. Prečo som ťa nahlásiť, lebo som si povedal, že nemôžeš byť taký kokot. Pome, kde? Vieš, že tam som. No, ale to je jedno. Ja som vedel, že si tam, tak som tam naschval išiel. A keby som ťa videl, tak by som sa... A to je jedno. Level 10 by sme... Neviem, ty kokot. Ale ja to dám, ti hovorím. To ja keď budem hrať oni na tvrdo, ty kokot, tak to ti odpadneš. To ja keď sa to opustím na 100%, že CSGO god, tak to ti hovorím, že level 10 je akoby nic. To oni si budú myslieť, že hrajú... Nesta, ty nevieš, ty som sa teda tak zľakol. Skáď si tam ty prišiel vlastne.
No z Venty. Riko, to čo si robil? Preto z Venty. Je mŕtvý tak 5 sekúnd minimálne. Čo chceš, chce, aby som povedal? Ja som uzavrý tak v elektrike. Riko, a to čo si spravil, akože ten move? Čo? Ten movement. A kde je mŕtvý? A ja nevidím. Pred elektrikou. Že Rišo je šedý. Ja neviem, aj to je mŕtvý, ja vidím vždycky, že žijú. Chubaj si mŕtvý. Ďalšie kolo treba zabiť Radala, lebo je to dobugované, tak treba ho jebnúť rovno. Kde je tá mŕtvola, kabernet? Mŕtvola je pred elektrikou. Ty kým budeš hľadať, že moja prvá vnúča tvár, mi chodíš aj 500 eur. A Riko sa zdalo, ako keby šiel ako z elektriky, ale zbadal mňa. Gomino stále v tombole. Zbadal mňa a tak... Hneď idem po tejto hre 50. Hneď. Riko, Riko. Hneď nám dneska dve levely plus. Na kroko ani Asatron nie je tento kill. Vy ste hore vpravo, však asi. No. Kroko, ty si ma mohol vidieť, ako som išiel dole. No, ja som ťa videl, aj, dole. Ja som videl, že si niekam išiel. Ja som sa potom na chvíľku pozastavil, som nevidel, že kam si išiel, ale potom ma napadlo, že asi si išiel do ofisu. No a som išiel ku Vitalom, tam už bol Kubaj zmrtvý a to je tak 5 sekúnd. No. Som tam bol. Takže môže byť... Čo, tebe nemaj si dala motiváciu, chápeš? Takže to v pohode vychádza. My teda dáme CS-ko. No, chalani, obvolám kontakty. UFO kontakty. Silver report to nebude. Skôr vyhráme Ryan, akože Riko tam spravil taký movement, že je Sazak a Shida, ale nemusíme votovať ešte. Ja to risknú, či skip? Ale... Môžeme skipnúť, cez Rika. No okej, okay. Najšie môže zabiť. Čo ti, jak je ticho. Tanka. Zas bude maximálne spravodlivosť. Jak ty budeš mať level 10 face, začnem veriť, že Slováci vyhrajú MS v hokeji. Bojem, ja som videl, že ty si môj najvernejší fanúšik v bodoch. Jak bol ten recap Twitchu, tak ty si mal najviac našporených vernostných bodov. 3 milióny. Bojem, ty si blázon. Rado je vrah. Rado je vrah. Rado je vrah. Chaos. No čo? Dôkaz? Čo? Počúvaj, išiel som zo specimenky, on vyšiel oproti, vyšiel som zo specimenky a tam je mŕtvola. Teda v pretlakovej, pretlakovej. To ti dobre jebe. Teraz, herec. Som bol, ja som tam nerobil ani task, no? Išiel som rovno hen tam dole. Nebol tam nikto se mnou. A ešte teraz som sa išiel vrátiť, aby boli zavreté dvere, či si tam ako ty nejakého náhodu neujebal. Ty kokot. No. Dobre herec toho. Čo ti jebe? Tak to pak ako... Je to jedno, ja vám hovorím, že rád je vrah. No, čo? Utekal od mňa. Že ty si nemohol zabehnúť do specing linky? Ja som bol tam, ale potom som sa vracal a Rado ma musel vidieť, ako vychádzam z medbeju. A som šiel potom dole na Vitaloch, ešte nebol nikto mŕtvý, som šiel na admin. Tam, ale kto tam bol s tebou Rado v medbeji? A som sa vrátil na Vitali, to je tak asi 8 sekúnd a už boli dve mŕtvoly. Práve že ja som iba tadze prebehol sám rovno dole, ja som tam aj nič nerobil. Ja ti neverím, ja ťa voltujem. Aj na 7, mám piči. Dobre. No my keby si dal na Kidrop nebejt lenka a nebejt len dnes si... Neviem, či to čítaš. Nebudem na Kidrop dávať nič, pokiaľ mi neplatí. Také to herec tvoje house. Tak čo, dávame ho, či ako? Ja, mi je to jedno, jak chcete, ja som ho votol, lebo je vrah. Čo ti jebe, toto tak je uveríte, chlapci. To, čo ti jebe, mi príde také... No. A druhý Riko? Žeby? Nie, ja som bol teraz celé kolo s týmto, s červeným. Bajo, ty čo robíš? Prečo? Neviem, druhýkrát som na Advinia a ty tam nie si. Väčšinou si tam celý čas. Podpísaná zmluva, kľúčičky vo vrecu. Neviem. A stále bez sabu. Bol som elektrik... No, stále bez sabu, ja tomu nerozumiem. Poison. Stále žiadny sub. A čo, nebudeš zdržovať? Dominik netuší, že vojem je Dominik? Jaj, tak. Aj, Bajo. Unlucky. Aký Bajo? Ja neviem, kto znik, ale on stále non-stop tu fúka. Non-stop tu fúka, do mikrofónu. Strašne.
Ja len kroku, ale furt niekto... Tu bola mŕtvola. Chcel to by rado. Ty kokot. Ja mám piči. Koľko máme času? Jebo na to? Ste tam akože robili, vám sa zajebalo. Fakt si, prečo? To je, ak už tam stáli tí kokot, ak som vedel, že som piči. Hovorím, že keby... Takže ja mám ikony. Ale je tak ako... Vieš, čo je pičovina, že ty si vôbec nevšimáš zru a nemohol si usvedčiť Baxa, že tam bol, že on ho zabil. Tak koho som zabil? On zabil, on zabil mňa. Ale v podstate Baxo sa ešte usvedčil sám, že ho musel jej vychádzať. Chcel som si Arsene Lupin prečítať a on mi dojde a zajebe. Nevadíš, ideme ďalej. Hej, no, Kroko si tam čítal knižky, tak som mu tam priebal. Som z toho vyšiel trošku. Jebol som do pohára a keby tam... Som z toho trošku vyšiel, vieš. Let's go, next. Baxo, ale ty si čakal, že ja ho zabijem, toho Konyho? Hej. Cekla mi hra kokot. Aj mňa. Kokota vyhodí. Jaj, do píče. Aj. Nič, tak ideme znova, poďte. Kokot! Nice! Livni, Kony. Čakaj, tak by si nevyhral. Livni. A kaverne takto, keď si dvaja, tak vždy jeden vrah je bližšie pri reaktori, vieš? A on zabíja ako prvý. Aby nedošlo. Napojte sa. Face it bude? Mohli by sme dať kloper, dáme face it, level 300. Mám sľubené peniaze za level 10, takže mali by sme to dať. To je robota na rok? Čo ti jebe? Jak robota na rok? Však 5 dám hneď, 7 dám skoro hneď a už to potom bude ľahko na 10. Je to nereálne, kloper? Úplne? Aj keď budeme ultra boostnutí? Že vybavíme nejaký tým na ultra boost? Ja mám piči, že to bude boostnuté. Ja potrebujem dať level 10, chápeš? S účtom. Netuším, že tam budú tipsy, ale tak jedno, keď budeme hrať s kloperom, zlatcom a spoločne, vieš. G2 prehrávajú face it? Pekne. Tak, ale ja som podobný jak G2. Lepší. Kokot. Všetko sa dá, ale to je na dlho. Je to modrý. Skade si išiel? Čo nie, ja som musel na beta, vieš? Je to kabernet. Prečo? Chalani, nevotujte, prosím vás, hneď. No poď, hovor kabernet. A však ja nemusím nič hovoriť, Riko na mňa nič hovorí. Počkaj, som bol s Krokom pri kamerách teraz a Krokom mŕtvy. Povedz ma, chceš, ho vidím. Počúvaj ma. Dobre. Ja som šiel zprava, vošiel som do elektriky, Riko vychádzal z kamier, šiel som za ním dolu, šiel som na strom. Nešiel. Potujte ho. Riko. A o Radovi nevieme nič? Kony, a ty tam čo tu furventu sleduješ, ty vole? Máme ťa to trápi. No kaberneta. Ale nemôžete ma na základe jednoho... Ale veď, ja som ho videl, on išiel proti mne. Kto? A ty si nešiel za ním na strom. Jasné, že som šiel. Tak on vyšiel, videl ho z venty, vieš. No proste, Riko prišiel z hora, chápeš? Nemôžete ma vyhodiť. Povedal, tak pre to zase na blbosti ma vyhodíte. Ale nie, veď počkaj. Ale veď, Rišo videl ťa ventovať, vyskočiť z venty. Nevidel ma z venty vyskočiť. Videl si ma z venty vyskočiť? Ešte nie, raz. Ale viem, že si tam bol na kamerách s Krokom. Ešte raz, aby si pochopil. Riko išiel z hore od kamier.
Ja idem tam, čau, ja idem hore, nájdem tam mŕtvolu. Helikopter, s tým, že mám to 50 na 50 medzi tebou a Rikom. A ty povieš, že si išiel za Rikom dole na strom, keď ja som ťa nevidel, takže si nešiel. Chápeš? A pre mňa si tým jasný. No okej. Okay. Ja neviem, či som tupý, ale nepochopil som ani koko, čo tu povedal. Nevadí. Ty si tupý. Co je to? A koho? Kaverneta. Nevadí, poď. Ja som jak v škole, keď som dával pozor, som začal ťa počúvať a potom som... muchy. Nakonec je čistý na celú hru. Kto? Ja. Hú? Před laborkou. No ježiš, to na mňa vychádza asi čo? Tam musí byť Bugs, no. No, ale... Traja ste bežali spolu cez 5 smenu k Medvayu. Áno, ja, áno, som bol ja s nimi. Bugsy. My sme pak byli ešte v laborce, Bugsy odbiehl a teďka som vybiehol z laborky a rozsvítil sa mi to. Tak a kde presne z laborky? Počkaj. Jakoby z laborky mierem na svetla. Na lebo keď budovou, som šiel, tak som nikoho nevidel a šiel som dole a teraz som stretol Baja pri Medbay, či pri admine. Zanga, ty si kde teraz? V komunikačke, ale už som akože išiel tak von, hore a nikoho som nevidel, akože by bežal zľava alebo zprava. A predtým si bol kde? Môže byť aj Silver Plus. No predtým som išiel správou stranou, jak sme sa spavnili. Nemôžem dať stavku. A potom som išiel horom, dolu, ku komunikačke, akože vonkom. To je rozdiel 10 000 súvorov a 10 000 miliónov súvorov. A v Outu si nebol? V Outu nie vôbec. Niekto bol v Outu, kto? Tá on keď sa tak utorí, tá... Tak Ríšo tam bol. A ty, kde si bol, kde? Bol si tam Ríšo? Ja som teraz na strome, no. No vidíš. Na strome sa angaj tam. No toto buď som v report, alebo Bio to nejako preventoval. Ja som celú dobu bejal za Astrom. Dominik, bol si teraz s ním, keď to nahlasil? To na. No, nebol. Ne, on vybehol dolu, z laborky. Matej, dať čo napíš do chatu. No hledal. Počúvaj, a je možné, že to kabernet nebol? Ja aj tak potom Majo, nie. No tak to buď Sanka, alebo no. Kubajs potom. Ak to bolo medzi elektrikou a laborkami. A Majo mi môže dosvedčiť, že ma teraz videl, jednak? Áno. Dobre. Jebko? Prečo ja som jebko? Sanka, dobre sa o to. Prečo ja som jebko, Víko? Okamžite sa mi ospravedl. Kubaj z Baxo, Sanka. No poďme pozrieť, že čo. Dobre, či... Outu a zbrane... Či nič. Outu a zbrane... Zbrane odišiel. Voltučkou zabije. Voltučkou zabije na stopiču. Na stopiču tam zajebe. Baxo? Tak nie. Sanka Kubajs. To bolo čo? Ah! Kokot!
Počuj, jak na mňa nabehol! On to stačí. A statík mŕtvy. A ten bežal s niekým z ofisky. No to mi... No, ja som šiel do medbayu, ale nešiel za mnou úplne. Dobre. Dobre, to skipnite, chýbajú tam dva tasky. Dobre, Sankoš. Dobre. No, nechýbajú kablíky. Milágoš, Sankoš. No, to je také. Vieš, tam chýbal kúsok a proste nie šanca pre nás zabil. Robte ten skôr. Lávy, horný roh, križik. Baxíčik. Keď sa ti nepáči. Nečítaš? Si mi nedal, ja ti si čo mi tedy nedal tie XP? Biko. A tak si to requestním po stovkách, nechce sa mi dať po desiatkách. A očkej. Add the XP. Biko je koket? Koket? Čo sa smejete? Čo si sa rozismiali? 10 a koľko si chcel? Koľko si chcel, Iko? 10 tisíc? Ja ti tisícky neviem dať. Ty si blázon, akože tie vernostné body ti neviem vrátiť. Iba XP ti viem dať. Ľavý a pravý roh. 500 IQ humor. Ja nechápem, čo sa tu smejú vôbec. Sa hrozná piču toto. Ja mám ešte tento upload. Ale čo si o tom? Braha. Dobre, že nie mňa, lebo toto mi vychádza na sánku. Rýchlo bol vľavo a ty si bol pri mňa a keď si bol pri mňa, tak mrzvala už bola, takže iba na sánku by mi toto mohlo vychádzať. Si povedal ľavý roh, keď sa mu nepáči. Dobre, double voltu. Ja som double. No tak ty si 100% čistý, ja to pochopil. S tým, že ja som videl dvoch medbej, s tým, že tam som vedel, že je mŕtvola. Tak niekto môže mať na ľavú križik, ty kokos. A keď som išiel pozrieť medbej, prichádzal stade Baxo. Čiže... Ja som prichádzal zľava. Som vraval, že som bol, na prvé som bol kablíky robiť, zľava som šiel, bol som si robiť kablík, áno, teda hej, správa, sorry, lebo som bol na Vitalo, ja som šiel na admin, ale predtým som si robil kablíky hore úplne nad kamerami a odtiaľ som šiel robiť kablíky pod spavnom, čo máš, pod tlačítko, je tam pri vode. Chcel by som zapínať tej sluchatá, ktorým potrebujem nejakú redukciu, a alebo priamo na Vitalo, odtiaľ na admin. Preto vravím, že to na sánku vychádza. Je tá Charašo, sovietský sajus. Počúvaj, tieto sluchadlá si... Aspoň mne to nefunguje, tieto 250 ohmové si nezapoješ do kompu, pretože ti to nezvládne zvukovka, musíš si kúpiť zvukovú kartu a tu napoješ do kompu cez USB a do nej napichneš tieto sluchadla cez jack. OK, takže keď chápeš. To sú štúdiové? Hej, sú. Sú to štúdiovky. Tak nahrávajú sa na nich pesničky, takže sú. Ja mám ešte kablíky v Medbay. Tak spraviť, veď tam chýba jeden tás, alebo dva. Áno, mňa chýba ešte dva, alebo jeden. Tak to je extrém. Serus Košický, Gáďo, čau, chobo. Ja neviem, ja mám súkol v ústach, alebo niečo neviem čítať, ty koko. Dobre, som na Vitaloch, som na Vitaloch. Votni Baxa. Som na Vitaloch. No, daj sa, prosím ťa. Je to Baxo. Predo mnou ho priebal, nie si na Vitaloch ani za kokos. Riko, kde si? Boha, to je zas príbeh, jak koko, čo si vyšiel. Čo je Sanka, keď to tak otočí, počúvaj, tak to... 4 kola si už bolo, ne? Stazia kokot, tak... Preto to hodí na mňa, keď ani pri ňom nie som. Počúvaj, bol som si robiť kabliky na pravom hore med pie, odtiaľ som sa vrátil, teraz som bol na Vitaloch, ešte nikto nebol mŕtvý, som prebehol sekundu a dal si som reportiť demen. Normálne, že... Ty kokot! Je to Sanka. Nič. Ako ja mám teda stres, no? Ja mám 250 lomové pohode v doske, stačí, že nemáš úplne ešte základovku? No to asi, ja tebe. Aký máš task? Mne to nešlo. Koksu, na dve pnom. Ale možno by šli. Či máš bludisko, však? Možno upload, by išli. Upload. Neviem. Píče, to máš čo, 9 sekúnd? Kým tam no, dobehneš, zatvoríš dvere. Si kokot, no máš to ťažké, ale je to Sanka. Ja som to není, je to Baxo kurva. Je to Sanka. Predom toho zajebal.
Počúvaj, Bajo sa kolo predtým ojeba. Počúvaj, keď máš onej príbeh na papier. No dobré, to som nás kakal vpredu. Bajo sa ojebal, lebo ja som bol iba vľavo, kde som si robil kablíky, odtiaľ som šiel na spanie, som si robil druhé kablíky, odtiaľ som šiel na Vitalia, odtiaľ na... Ale koľko... A Sanka jediný musel byť vpravo, keď ty si bol vo tučku. Proste si zajebal Baja, lebo ten mal na teba najviac z toho. Furt po tebe pičoval 4 kola, 5 kôl, ty kokot. Ale zrazu som to ja. Minulé kolo, tak jeblý. Daj Sanku, prosím. Proste to vychádza na Sanku. Ja, počkaj. Ja s Koním sme boli čistí. Prvé kolo, úplne prvé kolo som bol ja s Koním čistý, lebo Koním mal skena a som bol celý čas s ním, keď bol double kill. Easy. No počkaj. Ešte som si na to spomenul, ty babe. Ty si zajebal, že Kony je čistý. Áno. A ja som bol celý čas s ním. Ale ja teba nič nepovedal, ty skurvene. To je jedno, bol som celý čas s ním a bol double kill. XP som na to, aby som mal väčší level. Odkiaľ by som asi vedel, že Kony má scan. Odkiaľ by som asi vedel, že Kony má scan. A keď budeš... Keď budeš... No nie, lebo to máš 15 sekúnd. Aspoň 5 rank môžeš kedykoľvek zabanovať nestu, kedy chceš. Máš takú výhodu. A plus 9 sekúnd. Čo ti jebe? Vrajme, že som dobre, Sanka, dobre. Čo ti jebe? Sanka. Ale viete, čo vám poviem? Sanka to zaral jak šéf. Ale viete, toto dojebal, on plná to celé dojebal Bajo aj tak. Lebo, prečo? Vieš prečo? Lebo Bajo, ty si bol 100% istý, že si vyhodil vraha a ten bol Cabernet. A potom zastal kill a ešte si povedal, že ten kill nedal Baxo. Lebo si ho videl. To znamená, že Baxo to nemohol byť a jedine to tam vidí. Si predstav Baxo, že si povedal na Sanku, že je tupec a ťa obohral jak decko. Ňa? No. Že neviem teraz o čom hovoríš, ticho. Že neviem teraz o čom hovoríš, Kroko, ale boli sme šiesti. Pust tohle. A chýbali tam normálne jeden bar taskov. A ja čo robím... A ja čo som furt na paneli som stihol. A áno, lenže keď bolo... Ideme expíhneť, dnes to zabanovať. Vy ste sa tam hádali viacerí a ty si dosvedčil Baxovi, že si videl, že ho nezabil. Pust. A už Kaberné bol dávno vyhodené, lebo si ho vyhodili v prvom kole. To znamená, že úplne zbytočne si spravil vlastne dobre to pre Baxa. Že proste si ho dal, že je sas. Lebo ty si musel, lebo ty si sám proti jednému killeru, my ja nesmíme spraviť tasky. Tak ako, tasky sa tu nerobia, bohužiaľ. Ty by si mal expiť ten face duš? Čo ten Kubaj skúša to zase? Ty kokot. To bolo čo? Tu beha žltý. Ty koko, okej. Okay. No, dobre, ja a Satorov Baxo čistý. A ja? Prečo Baxo? A on tam bol. A ja som Satorov. Tak dobre, potom ja s Bajom som čistý. Bajom, Kroko, Kroko, Sanka, Cabernet? Ja by som vedel Sanku prvého, teraz dnes. Ja som ho votol za minulú hru. A ja za to, že... Nie, je to Sanka, on bol naposledy s Kubajzom. Ja tam nahádal, normálne dve kolečka sme si dali okolo budovy, takže votujem ho tiež. Naposledy som bol s Kubajzom. Sevas. Eta farašo, eta farašo. No a to bolo posledné kolo, čo si zahral. To bolo taká pičovina, čo si teraz vymyslel. Ja? Áno. No nie, lebo Kubajs ma lešoval a ja som vošiel do Medbayu, ty si stál proste úplne v takom rohu, ktorý sa ani nevyužíva na nič, to len keď sa tak si kokot a si impostor. Tak to je, a ty si z toho Medbayu vyšiel a tam si musel jebnúť Kubajsa hneď po ceste. Počúva, ja to... Ty keď vypadne elektrika, máš baterku pri sebe, ty priebaný, alebo čo? Však ale ja viem, že si impostor, čo tu snažíš, kokot? Čo si, better call Sanka, ty kokot, alebo čo? Na piču, že ste dali 3 kily a že boli na kope. Tu sa zase hrá Among Us? Taký spomenkový. Máte niekoho? A nedávaj report. Pojde, čupi. Sa potom pridá možno dnesko. To je dobré. Tu zase niekomu vybehne tlak na 200. A ne, či to vieš ty zrovna. Ja už som v pohode, ja už nevytočí táto hra. Kedy má byť ďalšia mapa?
podľa mňa, keď to bude mať hrateľnosť 1%, alebo 0,1%, tak vtedy dajú. Mal by si zahrať Fall Guys? To fú, to ako nehrozí. Možno keď bude nejaké nové mapy, keď budú. Ako Fall Guys, jak prišlo, tak umrelo. Ako toto je, s touto hrou to je akože same shit, ale zase Fall Guys, ja neviem. Bol také chvíľkové, dokým som sa to naučil potom hrať na 100% a už ma to prestalo baviť. Kto bol? Dvaja ste boli na pravo hore medvej, kto? Ja. A ja. Dobre, tak ja sa to roka Bernard, takže ja sa to aj čistý spravo. Počúvaj, ja som tam bol tiež v pravo hore, pri koním som veľa. A je to teraz. Fog Omega, ja som tam bol tiež. Kony, ty si stál tam na to umer. Počúvaj, počúvaj, ale to bolo teraz, ja som sa pýtal 20 sekúnd dozadu. Však to je jedno, už si votnutý a bude to medzi koním alebo tebou. Nie, Dominika Cabernet. Alebo Dominika Cabernet. Nie, ja to nie som. Tak ideme ďalšiu. Pog Omega. A Bajo už sa tešil, takže to bolo jasné. Proste, lebo už boli, ja som piatýkrát mojí postor a to som raz lívol. Mňa to už nebaví. A nejak nebaví. Chce byť 5-head, aj ja. Ty si 5-head? Dobre, idem AFK, keď tak sa potom pridám. Tak to by mali spraviť 6-head, lebo to nie je akože. Čo mi nejde použiť ten počítač? Dobre, ja musím reštartnúť toto, lebo si bugla sa lobby. Ale mne sa... Dnes mi zahrať Among Us s modom First Person kamera, že vraj je nejaký mod na Among Us First Person kamera, ale to je asi v CS-ku, nie? No, je Among Us, ktorý vie z prvého osoby, no. Ale to je taká. Ale tak to je mod v CS-ku sa mi zdá. Neviem, kde to je. A jakačko tam máš? Mr. Beast to hral, Poggers. Ale je to dobrá vec, či Lidlovina úplne? Čo ja viem, Lidlovina podľa mňa. A tak zase zóna 10 ľudí, ktorí vieš, CS-ko si vieš. Ako taký. Keď chceš hrať pičovinu, môžeme hrať Among Us mod v Minecrafte, hej. Dobre, hlavne zložente ľudí. My sme 8 lomeno 10. Ale nemám Minecraft. Však jeden ešte chýba, chýba tu Riko. A Riko ide. A nie, Riko je tu, počkaj, čo mi jebe. Rado chyba, nie, Rado je tu. Rado je tu. Kúpaj si tu chýba, kúpaj je tu. Sanka resetuje hru, takže. Ja aj Sanka, tak potom... Ty si nám aj jeblý kroko, fakt. Všetky vymenuje okrem toho, že chyba. Ale chýbajú dvaja, vieš, som zabudol, že je Sanka. Tak ale jeden čupí práve, že to je. Sanka, to sa stačí reconnectnúť, netreba hru meniť. Nemusíš, no, fakt. Ja sa nemusel dávať reconnect, len som dal quit niekde. Ja si myslím, že keď ešte na hru, tam úplne lepšie hra impostora, vieš? Mhm. Ne, ja som videl. Tak počkaj, tak to vyskúšam aj ja. Ale sa... Kroko, stiahol si tie barzóny už? Abo nestiahol? Ja som stiahol DOTU! Wow. Jak DOTA, wow. Oh my god. Ja to normálne odinštalujem, už som refundol Phasmophobiu, aby si vedel. Som si vedel, keď mi dojdu peniaze a idem hneď otvoriť pedničky do CSK. Dúfam, že ti dajú 50%. A ti hovorím, že barzón nestiahnem, lebo to nebudeš hrať. Však kým to ty stiahneš, tak to fakt nebudem hrať, to ti garantujem. Lebo ty si jak zoologický šimpanz, čo ti poviem, že však Kroko, stiahneme Warzone a ty, že nie, že nestiahne mi to, tak si povieš, že to stiahneš cez noc a hneď by sme to mohli zahrať na ďalší deň, aj tak sa nestiahlo. Lenže, ja dobre viem, že stiahnem 100 GB a budeme to hrať jeden stream. A čo ty máš obmedzený si jak Ritzmau, že platíš za 100 GB, či čo? Nie, nie som obmedzený, len ty si obmedzený, lebo proste budeš hrať jeden stream a 100 GB pôjde do piča. Ale veď cez noc ty kokot, ti proste ty... Ale cez noc pozerám Netflix. Aha, alebo Pornhub, ty uchylak. Idem po chrunky, ty kokot, dráma. Starých zedov chlpatý, isto. Ja to nechápem. Chceš proste zahrať dobrú hru? Chceš zahrať dobrú hru a nie si ochotný stiahnuť Warzone, OK. Neviem, Warzone je plne ja najlepšie berko, čo je teraz. Ale to chodí do piče. Poďme si zahrať si ho v tým zrače. Však a k tomu ešte oni. Nejakú uspávačku a môžeš si ľahnuť. Však sa zapne tvoj stream. No a na čo sa čeká ešte na krvač, čo sa... Načupí ho, vieš, lebo... Niekto, desiatý. By sa mohol postaviť. Že tru? Pozri, ak si ich zobudil, kokot. Kapitána Astatora by som si pozrel, ja to neviem hrať tebe jebe, ja potrebujem hrať niečo proste striračky, chápeš? Poviem ale nič sa mi nechce, ty kokot. Solo Warzone poviem hrať, lebo tupci proste nie sú schopní stiahnuť 100 giga. V 2020 nemáme proste internety. Internety nie sú. Kto povedal, že ide čupy? Neviem, ja bájo. Neodpisuje mi ten dement. Však dneska to pičo nechto zapadne. Trojkoľka pozdravuje Sanka. Nie, odpisuje. Wow.
Máš, dúfam, že si počul. Dneska Tesco. Čo máš, čo to je zase? Ale škoda no, že Bio zahral Sankovi takto do kariet. Tú hru. Sanka to dobre zahral, v prvom rade. Čo ako nezahral to akože zle, ale... Kabenec level, či čo? Ale chápeš, pokiaľ si dobre pamätám, tak Bio ešte sám povedal, že videl Paxa, že on to nemohol zabiť a vtedy už bol iba jeden killer. Kde ten čupy? Chceš kedy hrať Warzone, ja sa dro. Nikdy. Klasika. Lebo mám dementov, vieš, spoluhráčov, bohužiaľ. Dobre. Ja im poviem, stiahnite Warzone, a vieš čo zrobili? Stiahli Dotu. Lebo, stiahol Warzone a máš lebo, to piči. No však lebo som to chcel hrať s Radom a s Krokom a nie, nie, nie ochotný. Pre nedorobených je 2021 asi. Dobre, dobre. Tak to môžeš zahrať s koním, však on to vlastne hantuje. Ja čakám, kedy dajú staré hizy. A ja? Však oni si zahrať to, jak sa volá tá hra, čo mala by namiesto toho? Jak sa volá tá hra, čo mala by namiesto toho? A neviem, Anarea, aha, Anarea. Čo nám aj oskemovali polku sveta a ušli preč. Šišatý Royal. No, tých ako všetci to predobjednali a je to a Dandy zobjednal nejakú collection zlatu, že proste tam máš neviem tie aké skiny a všetko. Však Anarea. A normálne to vyšlo a hneď to aj zdochlo v prvý deň. Tak budú byť, že CTRLC, nazvali to inak a... Tak ako keď si hral Hizzy, tak vieš, tak Anarea mala ďaleko od Hizzy. To bolo úplne, že Lidl, jak normálne, keby to robili Among Us, tak to vyzeralo ty kokot. To bolo strašné. Šaty. Počkaj, ja ti hovorím, že tomu čupimu akože... Fakt, keby to bolo CTRLC od Hizzy, tak by som to skôr hral, jak hento, čo bol živý. No tak bol si to vidieť, ja ti jasno zatiaľ čím. Bohužiaľ. A ten Nesta ako čo? Smedný som. Máko, čau. Nič, poďme chlapci. Porobiť rýchlo tasky. Potrebujem junglera hrať, ale nie Lixina, niečo nie... Ty Kroko je vrah a mám ho v piči. Videl som, jak zabil a utekal smerom do ventky. Rovno ho vodný. Videl som, jak ho zabil. Vodný Kroka, ideme ďalej, fakt, to je pohodička. No, ideš. Čau. Za to, že som vesťahol Warzone a ide vodný. Ideš. Prečo sa akože odpojil za to, že ho zabil, to čo je? Neviem. Tak, lebo ráda nevie hrať veľmi túto hru a... Warzone, ty koko, to normálne. No, Warzone, ideš, zatvára dvere. Ty Warzone. Oh, mám ho. D minus, ty koko. Jarvan je v pohodičke. Jarvana by sme mohli, alebo Hekarima, no. Taký úplne, že easy jungler. Lebo jungla ma baví, viem kedy čo gangovať, ale listy nejako, že tak, vieš, taký všelijaký. To bol 5 head impostor. Wow, dobre zatváraš dvere, kročiček. To je ako slušné. Jax je inak, je celkom popiči, len on... No, Jaxa by som mohol zahrať. Popi jebem, to je... Anime pičoviny nehrám ja, to zabudni. Kubaj zevrach, druhý. Vyhodil do piče. Neni. Jakže neni? Čo si zajebal? Celé kolo s konem. Mne to je jedno, teraz si hlal pri mŕtvole a reportol som to ja. No, dobre. Tak jo. Tak jo. Celé kolo som bol s konem, konem mi to môže dosvedčiť. No počúvaj, ja som bol teraz s Rikom. Jak si mohol byť celé kolo s konem, keď teraz som ho videl na mŕtvole? Tak vy dvaja ste boli spolu a ja s Rikom. Teďka som k tomu dobíhal. Tak ustala do mŕtvole. A čo ty, prečo neslačaš report? No, ja som sedel ešte kolem. Kolem? No. A čo si čakal, že tam zvadaš? A ty tam asi ako zjevne kolem byl. Áno? Dobre.
Polička. Bol to vôbec Kroko? Prvé kolo? Áno, bol. Ako dlho tam je to telo asi? Ja som ho tam videl 2 sekundy to telo. Lebo... Boli ste, no... A vy ste boli celý čas spolu, Riko a Barnett? No posledných... Nie, od elektriky, keď to opravila. Posledných, no... Potom... Tak jeden z nich dvoch, keď Kubaj zovieš na 100% potvrdí, že to nie je jeden z nich dvoch. Lebo no, Krokov behal od mŕtvoly a utekal do ventky rovno, takže on sa tak na 100%. Pred sekundou rozdielili a... Ne, tam bola ta mŕtvola. A je jenom jako jeden vrch, to víte 100%. To může být dva. Aha, právě. Lysiň o smartcastoch? Čo já vím, ako já to stíhám, len tam ide o to, že... Že já nevím, no, buď to Dominik... Čo? Hrál na a toho Kroka ste ešte niekto videli ventovať? Čo som to hral? Ja nie. Čo som to hral? No či to hráš na nás? Áno. Čak ešte hovor ďalej, aby som zvedel, že koho z vás bolo chvotnúť. Si votol. Však a to je pôvoda, toto môžeme preskipovať kľudne. Však je nás jej 5. A môžu byť dva vrazi, ale... Nie sú, nie sú. No ak je Dominik jeden vrah, tak sú dvaja. No. Počúvaj, zbytočne to budeš hrať na dvoch vrahov, keď nie sú dvaja vrahovia, je to jeden z modrých čiernych. Na čo ostatný, 20 sekúnd. Ja som dobil k té mŕtvole, šiel sa si ďať kolem a najednou to niekto reportne. Takže tam niekto stál u toho taky. A pak to strašne hodil na mňa, akože to som ja. Kto bol v Medbay pred chvíľou? Dobre, ja dám toho Kubajza. Ty ste kokoti. Takže je to Cabernet, to je kokot. Jebnutí kokot. Takže je to Cabernet. Nebo, a počkaj, ty, či prečo si furt impostor? Prečo je furt impostor? Prečo je stále impostor ten blázon? Ty koho som myslel, poď to čo robí? Nedobre, nemá. Idem na Vitálii. Pozri. Ty ešte si zabil toho medzi kým to bolo? Kaberné, vieš o tom, že keby si bol to Kubajza, tak to normálne. A však to bol už bol som. Nie, Kubajz, bol to sam sebe. No a tak som mal vedieť, že Kubajza. Počúvajte, že nech som by dal. Krokov, počúvaj ma, neodjeď sa hneď na začiatku. Jeb na to, však som myslel, že som si... No, dopovedz Baxo, čo? Jaké ale podmienky? S tým, že zmeníme BTS, alebo niekto napíše Danielovi, aby mu dali unban. Podľa mňa to... Čo ti jebe? A bude písať, mu napíš. A Bajo, Bajo ide, bo on tu už je vlastne. Jeden chýba, a chýba nám ešte jeden, lebo čupí je Demen. A Rado išiel preč, neviem kam. A Riko tu... Joha, CS-ko. A jo, čo aj nech si zrobí iný účet na tým spiku, ty kokos. Ale keď asi posledne. Čak, ale keď má pán na IP adresu, tak nový účet mu nepomôže. Jaj, ja neviem, jak sa to robí. Lečo, naši to máme pomerne obľúbenou komoditou, pretože môžeme pripraviť klobásku aj... Čo to kurva má znamená toto? No ak chceme hrať, tak nech sú aj asi jediná možnosť. Ale však nech oni. Ale však Rado, prečo išiel do piče? Povedz mu, že mi bude posielať hlasovky na Facebooku a ja to budem púšťať všetkým. Áno, áno. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Že jeho vyjadrenie na kolo. A príde mi hlasovka. Nie, nie, kamoško, nemôžete ma otnúť. No čo? Ja to nie som. Ja to nie som. Neviem. Môžeme to aj vypadať do piče. Mne to jedno. Počkej, napríklad. A Rybar, že ho streamuje, Rybar, že vraj by mohol. Môže Rybar tam, no je, Penny tam ono lepí. Penny? No však akustické. Aj. Forge teraz momentálne hľadáme niekoho, s kým hrávame často, alebo hrávali sme.
Tak a napíšte tam Danovi, nech dá unban gume. Napísal som, ale neodpisuje. Aha, dostal som sabu, Mišo. Počkaj, kde je Dano? Zase si posielal fotky? Ja? Nie, ale mám jedno video. Počúvaj, ja... Počkaj, zavolám Mišovi na mobil. Alebo vieš čo, nebudem si... Napísal som o Eugenovi, to je Eugen Teamspeak, nie? Ne. Tak je tu, na Eugen. No, streamuje to šim. Ináč vlastne aj Dixo má ban na tento Teamspeak, tak... Počkaj, Daniel odpísal, že... Vlastne, keby chce ísť Dixo, tak nemôže, lebo má tu ban na Teamspeaku. To! Unban vybalujem. A na čo má ban? Dixo? Však lebo je to guma, tu priviedol nejakých mimandov. Priviedol sa takých chalanov a dostala to permu. Jaj. Aj keď neviem, no a ja som tu priviedol veľa chalanov nejakých cudzích, takže... Neviem prečo. Možno robil bordel nejaký. Ok, dal ma asi unban. Dixo. On na jak dlho. Som smedný ako kot. Tam dáme k dehry a pojme preč. Vyber sa subu, kto pôjde hrať. Ne, ja som napísal, nech bude na chvíľu unban. A že potom nech ho zabanuje zas. Čo ti jebe? No kedy streamuješ? To je good deal. Už je dosť hodín celkom. Nechápem. To malo byť štipné. Nejaké kekry, aby sa Kony necítil trápne, chlapci. Poprosím do čitu. Počkaj. Vrátili mi peniaze za Phasmophobia. Nemotrebe ničo. Počúvaj, hráte betu alebo ako hráte? Jasné, betu. Na nová mapa je v bete. Gamu som si dal. Počkej, musím odpoť. Než dobijem si 10 na Steam a idem na to. Budeš svetlo, ty pičo! Čo by to, keď ti vrátili peniaze? Ja som si ich dal na PayPal. To celkom rýchlo mi jebli, akože... Give sabiky alebo niečo. Čo? Prosím? Prosím? Už to zapínam. Give sabiky? Za to, že mi pičo, že som nestiel Warzone? Však a to znamená, že s tebou chcem hrať, ty dement. Ty chceš so mnou hrať? No. Či to znamená, že s tebou nechcem hrať, keď ja tlačím do nejaké hry? Mám voľné gigabajty. A počkaj, si hovoril? Nesta, to ti hovorím. Počkaj, ale voľné gigabajty, ty máš ako obmedzené sťahovanie? Sa ťa pýtam. To komu jebe? On zomrel. Jo, zadusil sa. Zadusil sa. Koľko? Haló. To niekomu šli bubliky. No maj bombaru vcúcol do pľúca. 100% bombaru vcúcol, ty kokot. Čas smrti. Konečne budeš na väčší tupec, ho? Čas smrti. Haló, počuješ nás, Kroko? Pohni sa v hre. Pohni sa v hre, keď nás počuješ. No, pohne. Áno, počuje nás. Yes, sir! Keď budeš hrať sánka, ma musí zobrať na budúce, aby som mal fajne najebal. OK, šepeť, ako osobitou. Takže nová mapa. Musím, že je tá nová mapa? No, v bete. Nehral, nepamätám. Čo ti ve? Ja nechápem. Dík za 100 hodinu si nebudem pamätať? Nesta, prečo sa potrebuješ byť dôležitý za každú cenu? Nechápem. Chápem, že v škole ťa šikanovali, si nemohol ani fúknuť nič, lebo si dostal na piču s peračníkom do hlavy. Ale zase to potom cítiť na Twitchi, že až veľmi si, vieš, taký aktívny. Čo to ten robí? Kubajsto, čo si urobil teraz? Čo? Prečo si ma začal naháňať? Bežil som za tebou, Verom. Len tak, 180-ka? No, tak dobre, tak si za to nechceš kikovať, tak dobre. Mŕtvola je v dekontaminačke dole. Dobre, takže na ľavej strane sme Bajo, ja, ešte je tá Kabernet. Ja som tam bol, s Kabernetom.
Počkaj, čo, Dixo? A ja som tam nebol. Kabernet bol si pri lištoch, kde sa vysypávajú, ja som si robil elektriku a potom som si robil plynulé bomby na ľavo. Mám s niečo vymyslieť, ja ho vyhodíme. Nehovor, že si tam nebol. Nech ma nervy. Môže byť, ale... No, však ja ako by som si to vymyslel, či čo? Dobre, ostáva Sanka Kubajs. No ja som to není, takže Kubajs. Ja som teďka... Kde si? Už len za to, ja som to není, idem napať. Ale veď není to on. Prečo si ho votol? Jak by som ho votol? No kde si Sanka? Ja som na... Jak sa to volá? Tam kde vidím... No rýchlo vymyslí, poď. To srdcovače, kde vidím. Na Vitalov. No zatiaľ najviac podozrivý Sanka, Kubajs si ide? No. Ja som teďka s Dixom. No dobré, ako dlho je to kilo, lebo však podľa mňa bolo dlhé kolo, ja som prešiel z... Ale počkaj, Kubajs vychádzal ako keby z ofisu a hneď proste ja keď som vchádzal do ofisu, dal 180 za mnou, tak ja neviem, čo ja mi prišlo. Ja som bol na TT, na tom panelu. Lebo killer musel ísť do ofisu, odtiaľ do specimenky, tam zajebať niekoho a vrátiť sa. No však ako to sedí mi aj na Kubajsa, vieš? Takže Sanka Kubajs. No to je Kubajs. Som skipol. Ako ja nehovorím, že to je on, len proste sedí mi to na ňu. Ani ja, ale je to on. Nemôžem dostať Ačku za príklad, ak... Čo? I don't understand, boys. Zahral by som Among na lepšom serveri, na nejakom popiči, proste takom... Neviem. Čo ten kaberne tam furt šťuka? To ja nebudem do toho robiť. Nech si idú šťukať iné. Počúvaj, rytný výtok, to ako... Kedy face it? A neviem, chalani. Mohol by znať s Kloperom a s Nestom, len bež oni sú takí. No, im sa musíš prosiť a vtedy sa cítia dobre a keď sa im prosíš, tak vtedy pôjdu hrať. Kto tu je červený? Ty do piči stade. Aj stade nemôžem pozerať? Môžem aj stade. Sekuritka, komunikačky, specimenka. Prvý je Bajo. Jak bež? Lebo ja som to vedel. Bol na ventke. Čo som? No prvý si tiel, som čul do ventky. Vybehol si z ventky na vovecka v Mad Bay, bohužiaľ. Bol som tam. Wow. No! Wow! Tak to Bajo. Schab s lokom. Schab s lokom. No ja som ti už veril. Aj na čo? Mám skoro všetky tasky. To je úlet. Kadeľ si išiel kroko preč? Ja mám level 3 chlapci. Ako ste zvítali? No. Nesta. Však môžeme aj jeden face it a hovorím ti, že budem na 100% nad tebou a keď preháme, tak kvôli tebe, nie kvôli mne. Čo si pusy. Dixo hneď takto trafil vraha. Dobre. Kubaj zabije ďalšieho teraz, pozri. Na cooldown, jeps. Musí ho jebnúť. Ja som hovoril, že to je Kubajs. Kubajs, to čo bolo? No, nic radši. To bol timing ako kokot. To som vedel, že zabiješ Sanku na cooldown, ale už som videl, ak zľava idú dvaja. Koni, vedel si, že som to ja, nie? Nie. Nebol si na kamerách? Však bol. Asi nevedel, že som to ja?
Potom som po tebe išiel, som myslel, že to bude. Ja už ďalší nejdu, ja už musím. Proč, poď. Poď, na tréning. Poslednú, poslednú, hej. Už som to vypil, už som to vypil. No, veď dobre. Nixo, ideš na vec. Padne niekoho, nebo ešte teda jednu mám ísť? Poď ešte jednou. Dobre. Ešte jednou stíhaš. Zapínam. Prečo mám zase túto farbu jednu? Čo ti, ja som si vymeniť tričko. Rebeka v čete. To by mohla ísť Rebeka. Ja si vymeniť tričko, bohužiaľ. Koľko tých bude treba? No tak napíš 3 až 8. User joined your chat. Fuck. Tak 10-15. Je teda niekto, nebo mám i tu jednu ešte? Poď. Jednu mám. Dobre, po tu jednu. Áno, teda štart dám štart. Ďalej, nech sa napravia na TeamSpeak, nech sa pripravia. Predal sa Kalach v CS-ku za 150 000 dolárov. Wow. Čo? Sa to dával Svizo pred 4 dňami na... Nechcel som ho predávať, ale... Instagram. Nechcel som ho predávať? Počkaj, Sank. Sanka je vrah, chlapci. Ladies and gentlemen, we got him. Hovorím ti, že Sanka je vrah. Doma Sanka je vrah na 100%, na 100 piču. A nie vrah. Či vrah. Pod tým prd daleko hľadem. No Sanka teraz vybiehal do ofisu. Práva. Ja by som dal Sanku hneď. Lebo ten kokot on sa bal a išiel som len tak na kľúčik, vieš. Som tu. Prišiel sa postaviť len tak na kľúčik zo srandy. Robil si kľúčik? Lebo mi hej? Nie. Prečo si to nerobil, keď si bol na ňom? Môžeš dať counter timeout. Môžeš dať counter timeout. Aj za koho chceš. Pak sa ty si čo tam robil? Padol kamerou. Ja? Tancoval, ja som si... Rebeka vravela, že ide? Aha. Popísala, že nnnn. Dobre, dajme Sanku a ideme ďalej. Ešte jedný. Tak ale je vrah, chápeš? Není som. Není? Nie, do piče. Dobre zohráš, Sanka. No simps. Bohužiaľ. Prečo si livol? Haló. Poriadne do piče. Jednoho mám, hej. To proste automaty volajú, vieš. Tri spiny. Ešte zreba jedného potom. A ešte jedného mňa sa povedal. No, on sa konec. User disconnected from your channel. Plne mŕtvy. User disconnected from your channel. Tak ideme to ešte skúšať alebo jebeme na to. Čo sa bavíme tu na čičo? Čičo, akože koniec hry? No oni sa opustili, že koniec. Áno, dobré. Čo ako, ak nájdeme ľudí, tak prečo nie? Chalani, hlavne nie giftujte, poď znovi žiadného saba. S tým, že je tam mŕtvola? S tým, že niekto z vás išiel potom lebo na kameru? Lebo je to maximálna nespravodlivosť, keď stane saba. Bak sa to nemohol zabiť, bol specimenke a... Ja som byl tiež na pravej strane, teďka som mu daleko hľadu. Môže byť kroko tiež s tým, že Cabernet utekalo proti nám, že? Že ma pliu, že ma pliu, že ma pliu, že pasión, keta pliu, keta fiu, keta hafisión, keta pizde pit. Chápeš, mne tu dobí peniaze na aký drop? Ty, výborne! Cabernet sa votol? Mhm. Pekne. Prečo by som nemal giftu? Pretože má peniaze, len chce ušetriť a taký, čo šetria, nepodporujú stream do srdca, tak, ale budú sa snažia s tým vyjebať. Či? Chápeš? Giftnúť sa má Saba niekomu, kto nemá peniaze a fakt by ho chcel. Buď mladý chlapec, alebo niekto, kto momentálne je na tom ťažko s platom. Don't be funny. Mali by ste mi giftnúť 5. mesiac? Môžem aj vybaviť Nesta, že budeš mať už doživotne 5. mesiac. Počkaj, zabanovaní ľudia môžu získavať saby?
Ten, kto má ban, môže získať sub? Či nemôže? Môže sa mi zdá? Kto tu cinka? Dobre, už. No? No, ty si tam bejal na mŕtvole. No, pri... karte. A nikoho si tam nevidel? Akurát Kubajs tam pribehol, no, teraz. No, lebo som tam pribehol. To buď Riko, alebo Kubajs, jeden z dvoch. Tak je to Riko. Ja som tam pribehal a on tam bejal na mŕtvole. Rozmýšľam ekonomicky. A ja by som skôr dal Rika, neviem ako ostatný. Dám ho. Kto ma zabil? Ja mám sa zviesť dávom, no. Čak asi ja, však ja keď som tam nebol, tak čo mám spraviť? No veď hej, no. Riko, nenahneva sa. A nenahneva, ja to vidím. Ale chalani, ja vždycky viem, že kto s tým vyjebáva a kto má giftnuté saby veľa a kto nemá. Stále viem, kto je proste, kto dáva resaby a saby zo svojho vrecka a kto má sub, vieš, nice, giftnuté saby. Nice, nice. Osanka to bol. Koniec? No ja neviem, ako vy chcete, ja by som mohol skúsiť niečo poskladať. Tak skús. Ale tak ja nechcem hrať zóny Jožo 285 a ale veď nie, Miro 30. Dá, Morka mi napísal, že dá. A takých známych, starých známych, či? Lenže tebe či odpíšu, Dixie. Halo. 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 Dobre, Rado, ty si späť? Rado. I'm back. Rado, mali by User disconnected from your channel. Rytmusa. Nie, ešte nikto nedal sub? I koko na him. Šajna stojí osem, to ešte nikto. Ty si dal sub asi 100 ľudí minimálne. Či koľko máš tu giftnutých subov? Veľa, nie? Za tento mesiac... Neviem pozrieť overall. Ja mám možno. Neviem pozrieť overall. Ale viem, že veľa. Minimálne no? 80, no to je dosť tý kokos. Áno. To máš akože postarané. Prečo na... aj, hľadám toho giveawayu, čo som vyhral v septembri. Pošleš to? Čo si vyhral? No to tričko. Ja som na to úplne zabudol, tý kokos. Čo ti jebe? Tak teraz leak v priamom prenose, tý kokos. Aj, a máš to. Chala niekto klip? Normálne priznal, že som to neposlal. Čo ti jebe? Ríšo, pekne, pekne. No nič, to sa klipuje, chlapci. Vám to jebe, ty koko, keď by som to tak zahral, to... By som to zahral, že vieš čo, nie. Jajaj, dobre, dobre. Však ale... Keby ťa nekonfrontoval, tak nemá to tričko nikdy, chápeš, čo o to ide. Nevadí. Nič, Ríšo, ja ti pošlom nejaké svoje zadarmo. Netreba giveaway. Jebe ti, on chce poriadne, chlapske, zaprím. No jasne, však ale... Mám. Ale on Dixon nenosí SK, jak ty. To je M-ko, ty idiot. Ja, že ty sa len fotíš s kami, chápem. Tebe to jebe. Ha, ty. Takže hráme ďalej? Tak počkaj, Rado, ty ideš? On ide, len bol na kuru teraz, nemohol. No, ale tak Rado, to spek... je 7, som s mojou 8, plus Morka 9 a ešte jedného. Nesta, ideš? Len na paru hier. Kto tu chýba? Riko, ty už nejdeš? Ako? Ty už nejdeš? Nejdeš už? Idem. Dnes tam má sparingy o pol hodinu, takže neviem, či stia. Tak Riko, naboj sa, to je 7. Rado 8. 90, dobre sme full. Jak to zem pracol. Ale potom by si si mal pozrieť Discord, niečo som tam včera posledal. Že Nesta, choď zdvinúť IQ z 10 na 11. Ale to si mu inak dobre pridal. Že má jedno IQ tým badom. Hurá! Seba! Ahoj! Who is here? Morka, ty si ty? Áno. No a čau. Čau. Je ti niečo poslala sa zrovna na Discord potom. Chcel by som si zahrať Among v realite a si predstav paintballovými zbraňami. Počkaj, to ja pošlem. Paintballovými zbraňami a guličkuj! No, guličkuj. Ty mu to vieš poslať? Čo? Guličky? No, môžem. Počkaj. Guličky by dostal len ten, že, len ten, kto je vrah. To by bola jeba, nie? A počkaj, jak by vedel, kurva? Paintballový nožik.
Aj kokot. Že ten nové paintballové nožík je jak klasický, len si ho nafarbíš farbu a pichnem do teba. A budeš vedieť, že si dostal hit. Bude to od farby. To je paintballový nožík. Čau Asia, čau Dara Rollins. Ten neviem fixnúť, aby som tam nebol jak Albin, ty kokot. Sound muted. Minule som prišiel na Klein stream, napísal som jej, že dobrý večer alebo niečo také a hen ten Dara Rollins mi napísal drž piču kokot. Tak si predstav, že prídem niekde, prídem kurva niekde jak slušný chlapec, ty kokot. Hovorím, že dobrý večer priatelia a on drž piču kokot. Zavináš Asadoro, ja si len dobre, išiel som do piče. Sound resumed. Sobi, ďakujem moc za 6 mesiacov Risa, bratku. Čo nájdem na tým spiku? Pol roka je jedno číslo. Ďakujem moc za podporu od začiatku po koniec. Posnite mi ho tam niekto. Díkes. Sound muted. Ďakujem všetkým, ktorí sú tu s nami. Som si všimol, že ti nejak neodpovedal. Však ani to logické, keď ti kýve opica, tak nebudeš kývať naspäť. Chápeš, to je to isté. Už ste skúšili nejaké tie mody v Among? Nie, mody sú takí, že... Budeš? Sanka, tebe aj keď šimpanzi ukazujú tie oranžové zadky, tak ty stiahneš a dáš tiež prilepíš na sklo, podľa mňa, 100%. Potom máš zákaz do každej zoo, 100%. V Dánsku. Rozsiahnem to jak tá streamerka. Ty kokot. Len vieš tam, tá streamerka tam bola akože aspoň oholená alebo niečo, ale tak ty si úplne že inde. Ty akoby si tam mal normálne, že Tarzan na lianách by tam tak zlaňoval. Ostro lebiek, King Kong, ty kokot. Sound resumed. Tá streamerka bola najeta celkom, však isto si Kloper už stiahol aj OnlyFans, už to tam bali. 20 mesačne, minus. Nevadí. Sme nakročali kráľ džungle, tak nemôžem byť oholený. Počítaj, že v opačnom prípade si holíš žriť? Si blázen. To ja vôbec. Tak ja keď sa vyserem, zoberiem bielý úterák a len to takto prešmaham. Čo tiebe? A hneď to je v poličke. A rovno do práčky. Mŕtvola je pred. Vítal mi. A išla oproti mne. To isto, Turci tak robia. Meruška to takto? Ja som išla, ale z elektriky tam som sa s Riko akurát opravil elektriku a som šla odtiaľ. Vieš to potvrdiť teda? Hej. Tak to môže byť teda. A viem, že niekto bol na kamerách. Ďakujem za gifný sub Kloperovi, šéfe, ďakujem za podporu streamu, aj za to by 100 bitov, ktorý si to dal pred chvíľou. Neviem, kto bol na kamerách, ja som ho nevidela, len ako som išla o kamery, tak mohol vidieť, ako som sa zasekla o dvere. Tým pánom, keď pred ofisku je mŕtvý Morka, no tak to znamená, že asi nikto nebude na admin paneli, že? Nikto z vás nie na admin paneli. Popravde, ja neviem, kde som ani. Musím pozrieť. Ty si bol medvej. Specimenke. Hej, tam som na dnu. Ak bol niekto na kamerách, tak videl, jak sa zabilo, takže sa nepriznáva. No, Kloper dostal 5 mesiacov gifted, ale on sa s tým asi nechvalí, ty tupec. Ja som v specimenke, on je... sa to netýka. Zrašoval si? Ale... Kloper je s tým v pohode. Bajo ma tam videl bežať, vieš? Forget je dánska opica? Videl, no. Je? Je? No ako ide sa? Dobre. Však Bajo ma tam videl ísť normálne, takže neviem, čo skúšaš. Mohli by si ma niekedy zavolať do dánska. A nemohli ísť Dixona od Ozutola? Ale na vaše natvali. Specimenka je dole. A my sme boli teraz v specimenke už. Ja som tam, robím si čísla. Jaké? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre, si už vieš ma, ty sa doučil si sa. A vieš aj do 15? Vydrž môj FBI. No a Kroko? A Kroko? Kroko to je tichučko, vieš? Ja si počujem vaše názory. A kde si? No, za mňa... Ja som pri faru a vepný. Som na strela meteority. No čo strela meteority dole. A preto sa pýtam, že keby niekto bol na admin paneli, čo zase není, keďže Morka je mŕtvý pred ofiskou.
alebo teda pokiaľ není vrah vo fiske, tak mi nikto to nedosvedčiť. Ale viem, že niekto by ma mohol hneď vidieť, lebo som išiel hneď dole. A Dominik, som tam. Bajo to nemôže byť, áno? No môže byť self-report. Ale ak mi veríš, tak som to není. OK, ale aká bene čo? Ja som sa pýtal, to mi nevieme nič. Ja som sa pýtal kvôli tomu, lebo vy ste boli blízko skénu, vieš, vy dvaja. Kabernet je mŕtvý, ty dement. Ale v boka viem, že Kabernet išiel do lava. Však tam, kde si ho zabil. A hej? No. Čiže ty ideš. Čo, sorry. Ja som vlastne s nimi aj celý čas rozprával. Že ticho. Ja som s nimi rozprával celý čas aj na tým spíku. Som totálny kokot. Ojoj. No, na vitáloch som videl mŕtvého ružového. Iba ružového? Ja viem, no, kde je ružavý. Asi ja sa to rád, lebo však... Ja ružového som videl, keď som videl teraz. Ja viem, kde je ružavý. Povedal, že Špina. Môžem ešte opýtať, kto šiel dolu do... tam, jak sa robí tie kostričky a tak... Ten koko, to sa zadusil skoro. Napravo dolu. To je demon. Meno dopotil. Áno. No, to išiel tam. Čak si jebe. No, Kroko teraz ku mne išiel do outúčka z dola. Áno. No dobre, pokračuj. Fixol... Ticho, pokračuj, Vieruška. Ďalej. Pretože ja som si išla urobiť... Rado ma videl, ako idem hore doprava. Tam som si urobila tie meteority. A pozerám, že niekto šiel do tej dekontaminačky. A akurát rovno v tých dverách spodných, ako sa ide dolu, tak tam bola... mŕtvola ružového. Tak to je Riko. Ja? No, rýchlo odpíte. Dobre, Baxo, môžem sa len obhájiť k tomu, prečo? Čo si povedal? Tak lebo sa pýtala, došiel do specimenky a ty si nepovedal nič. Pritom som ťa videl vychádzať. A ty si ma videl, že ťa vidím a že idem do medbej uhľadaj metrovú, tak si to nahlasil. Neviem prečo. Však keď vidíš jedného... Baxo. Keď vidíš mŕtvolu na vitále jednu, tak asi nejdeš stačiť tlačiť. Obhaj jednu vec. No a však som šiel. Spolu, naľavo. To nerob. Jak začalo kolo, som si spravil download v office a potom sme išli spolu. Ty si išiel do webnou a ja som si išiel robiť upload. Potom prišiel Asta tomu zámku. Ja som išiel do lava. A keď som išiel z potom som išiel do outúčka, tam som si spravil jeden task, išiel som naspäť, pozrieť sa, či tam je Astator mŕtvý, nebol tam, tak som sa vrátil naspäť do outúčka a tam som ťa stretol. Čakaj, Bajo, ty nevrám, koho si dal. Rado, ty si ide teraz? Prijal na delet, Riku, download. A Riko, keď si bol na Vitaloch, tak si videl iba jedného mŕtvého, áno? Hej. Dobrá, to si bol s Vieruškou. Bajo, ty si ide teraz? No išiel som mŕtvolu hľadať do medvej, lebo som videl na Vitaloch, že tam je, teda... A videl to niekto, videl to niekto? No nie. Lebo podľa mňa Kroko zajebal Asatora. Je to možné, ale je to špina, ráli, že vrah bol specimen, keď takto bol Riko. A nepriznal sa, že starý vychádzal, ja som ho videl vychádzať. Niekto je úplne napravo niekde a bolo to hneď. Kto no, môžem sa opýtať, kto okay, nahlásil ružového? Baxa. No jasné, lebo proste dobugovaná hra. No a druhý Kroko, easy. Tak no Kroko, easy, no. Dobre si to vyšetruješ sám. Som tu. Haló. Ako to ide, okadej? Nebol som veľakrát ním postor dneska, iba asi raz, alebo dvakrát. Ale dobre sa vykeca s chatom aspoň. Priamo sa môže menovať chatu, takže je to pohodičke.
A čo sa nepredáva 20... Čo? Bajo je mŕtvý a u mňa to bolo medzi Bajom a Krokom, takže Krok je vrah druhý. Počkaj, počkaj, ja počkaj. Takže nákup viac ja pre 10 a pol. Krokom, pretože sme boli spolu. Ja môžem niečo... Ale myslíš si osobne, že ako toto je troška tvoja hra, Baxo, vieš? Nie. A Rado, ty si určite v specimenke. Áno. No, Rado... Ja teraz dobiehal, lebo ja som si ešte dorobil task. No a niekde tam musel zabiť Baja, to je jedna vec. Druhá vec, minulé kolo, Rado, tam ty si bol hore na elektrike. Však si teraz povedal, že Bajo je zmrtvý niekde one. Zmrtvý ja stane. Počkaj, dal si emergency, alebo si nalásil telo. Dal som emergency, lebo to bolo u mňa medzi tebou a Krokom, teda medzi tebou a Bajom. No to je jedna vec, druhá vec, minulé kolo, Rado, ty si vyšiel z elektrika, robil si hore kablíky, ja som šiel dole. Krmachre na chry. Bajo, tvoja vrah asi nebol, lebo je mŕtvý. A Vieruška bola napravo, kde našla Dixa. Tak je očividné, že druhý vrah je Kroko, lebo on bol zase zrovna posledný. Ale ona ho proste našla, ale víš, tam nikto pri tej mŕtve nebol, takže to mohol byť celý report. Ja. Ale Dixa zajebal Totok, Riko. Totok. A ako si môžeš byť istý tým, že ho zajebal Riko? No. Však, ale Baxo si vždy... Lebo by sme dávno prehrali, keby ho nezajebal on. Ale čo keď ho zajebal Riko? A teraz pri mne, tak mi povedz, ako Kroko by to stihol a Dominik bol v komunikačke, kde ho Kroko musel zajebať niekde tam, chápeš? Počkaj, toto čo povedal Baxo je pravda, že Riko to bol, pretože jediný dobo vyhodený bol Riko a keby to nebol Riko, tak už vyhrali impostory. Ale ja nehovorím, že on to nebol. Ale ja ti hovorím, len... že Baxo si dal tušáka na mňa a už to nie. Uvoľni Kroko by to nechcel ísť proste tam a vrátiť sa. Lebo keď mám dlhé vlasy, a ešte keď sme robili zbranie, tak ma boli, keď mám stále na vlasy, alebo mi pichajú do hlavy. Takže dosť pesiem by to nestihol, takže ho musel zajebať iba Riko a Kroko musel zajebať Dominika. Čo, Kroko ako na nej kamoško. Ja hovorím, že ja dávam report Baxovi, lebo toto proste Baxová hra, vieš. No dobre, tak keď si myslí, toto... že vie o mne, tak ja som bol v otučke a on z dola do Totok dobiehal ku mne. Dodok. Do? Tak mi povedz, ako by som zajebala sa to, kedy si bol dobiehal k tebe. Ty? Kedy? Minulé kolo, do otučka si išiel z dola. Ale počkaj. Však ale ty kokot, ja som bol predtým ešte v onom. Ja som bol ešte pred tebou v outučku. No tak to asi nie, keď ja som išiel z hora a Rado ma musel vidieť, keď išiel z elektriky. Dobre. Zajem. Vieš, Rado, už si vymyšľa. Bože môj. To je GG podľa mňa, lebo je to veľká mapa a tu nás sa schová. Potom ma pustíte k slovu, prosím. Toto musíš si vydobiť ak alfa. Mŕtvy nerozprávajem. Hej. Hej. Ja keby som bol ten duch, jak Fazme, tak ti hovorím, že Kroko by ma nemusel ani vyvolať. Keď si chcete refaunúť tie body, chlapci a dievčatá, tak musíte najprv napísať niečo do chatu, aby chat vás skenul. Tak vás iba skemul. Zarepuj mu po nemecky. Jeep. Už len čakám na cooldown. Lebo vy ste dementi, ty kokot. Bože! Kde si ho zajebal? Kde som si ho zabiť? Ja som si ho odviedol pekne k reaktoru. Bože... Radko ma išiel, jak psíka na vodítku som ho mal, vieš? Tak som si ho odviedol a tam som ho zajebal. Ne. Rado ma len svali, ale rozum tam už nejde. Akurát je po kure, tomu nemyslí. Videla? Tak to ty proste, Pepe Gaspro. Prečo prvý zaziatý kokot? To videl takto ty ho? Pepe Gaspro zabíjaš? Kto? Videl si ho Baxo či nevidel? Nie. Teraz rovno pri mne niekto niekoho zajebal. Hneď pri mne.
Ale nevidel som koho. Takže videl si ho pak sabo, nie, tak už viem, aký to bol. Nie, že lebo začal tak rozprávať, tak som si myslel, že ho videl. Videl som aj to Dominik tady robiť. Ja to mám jedno. Ja som len čakal, že kedy začne do mňa otočiť, ale neotočil, takže... Čau, čau. To je Dominik. A sa to robí. Morka. Jo, počkaj, čo si za... Morka. Astator, ja som sem prišiel dneska na to. Nie, však Morka je Dominik, ja som Rišo. Takže ja nerozumám Astator. Kurva. Si takto trval hru hneď? Však lebo Baxony. Počkaj, to fakt niekto o toho mňa? Tak ja to inak vidno kvôli ty singu, chápeš? Proste, že jak utekáš za kým. Ja som ťa tam nevidel, Baxo, ty sa tam vynoril. Ja som dávno už nebol v tvojom range. Nahoď to. Do teba tu zavrem a ideme ďalej. To zavrem. Toto tiež zavrem. Dobre, to teba tu tiež zavrem. Dobre, aj toto tu zavrem. Dobre, si otvárajte dveričky. Toto otočko zavrem, storage zavrem. Teraz by som chcel ofisku zavrieť, keď to bude možné. Nie, vyhodím elektriko. Vyhodím elektriko, zavriem toto. Ofisku zavriem aj labku. Webný mám cooldown, ale ideme na to. Takto a takto. Dobre. Opýtaj sa, Dixa, či nemá to ričko na 20 riešiť? Počujete, vy ste slepí, či ste slepí. Teraz ste boli v autu a je tam mŕtvola. Tak tam je asi sekundu. Nie. Ale bola zhasnutá elektrika. Nie, Bajo, ja som teraz dokončil upload, teda ale download. Ja, mŕtvola tam je dlho, lebo ja som posielal Vitals, bola mŕtvola, išiel som na panel, pozerám, že neby mohla byť. Počúvaj ma, došiel som, keď sa zhasínala elektrika, Morka si robil strom. No. Najebal som do stromu, lebo som, a zistil som, že nemám strom, tak som mal download. Nesta, čau. Spravil som download. Rýchlo, Kanter! To dobre, Kanter, hej! Kanter, hej! Tak prečo hovoríš potom, že... Máš Kanter! Čo, ja som povedal, že folk. Nemáš? Však to je pravda. Ja som na flaške ani nešiel, ja som išiel na strom nebol. A hore. Ja som tiež nebol na flaškách. Dobre, viem, že Rado by to nemal byť. Nemáte na Kanter? Lebo bol v Medbay. A... Ináč netuším nič. No netuším ani ja. Ja som akurát došla na Vitali a s niekým som sa tam obchádzala. No to som mnoho asi... Ešte aj Kloper. Aj Nesta, aj Kloper. Z hora, ako je, jak sa ide... Aj Nesta dostal. Tie... Kuco. Čo robíš to rádio. A vedľa je ten taký stĺp, čo musíš ľudisko urobiť. Tak no. Odtiaľ. Môžete ho zachrániť niekto, ak to by chcel. Ale ja som tam bola ešte trošku dávnejšie. Rýchlo vyhoď! Proste nice. Prišla cez pol mapy. A je tam. K Vitealom. A už je kľud. Na kabernet. Ja som pri skene teraz. Niekto bol v tej hornej dekontaminačke akurát. Rádo tam nebol náhodou? No neviem, to otváralo sa. No tak ja neviem, za mňa Rádo kabernet asi čistý a aj tak akože to skipujem. Lebo vy dva, či ste boli v autu, to môže byť kľudne. A však jeden vrah je, čiže pohoda. Hej. Hodli sa na tom viacerí, takže... Aspoň teraz je tam nejaká interakcia s chatom, aspoň. To by či má nervy aj. A však, ja som, že na každúka nám... Strašne mám nervy. Strašne mám nervy, chlapci. Dobre, toto je zavreté všetko, tu zavrem, počúvaj, ty koľko ty ideš, kamoško. To také smiechoty sa tu nebudú robiť. Dobre, tu vás zavrem. No poď. Tam ide. Čo ti jebe? Jak som mu to zavrel pred ksichtom, ty kokot, to ma strašne rozosmialo, sorry chat.
To čo bolo? Zavriem ich tu niekde do piče. A ja utučko. A znova to zapnem. Znova im to zapnem niekde do... Vieruška je to, bohužiaľ. A to je ten... Vieruška je ktorá? To je ten Marko? Vieruška je Marko. Riko. Videl som ju, jak vyskočil z metky, bohužiaľ. Keby si sa pýtala, že jak som ťa videl, tak je tu taký... taká blbosť je to, že to vidieš cez celé. Ja viem. Ale ja som ťa nestihla. Bohužiaľ. No nič, votuj, nejdeme next. To si takto zahrala to? Či sa tam stala nejaká pičovina? Tak ako... Panike, nie, tak... Pičovina. Červená, vieš? Nie, ale nemal ma v range, na mojej obrazovke, iba na svojej, takže či mám na to povedať. Leasing, no. Bohužiaľ. To už normálne je škoda reči aj. No, on sa takto vyhovára, iba to si nečo. Však si pozri klip. Hehehe. Rýchlo, vtipný, budem pred streamom, rýchlo. Idem rovno na skin a mám piči. Ja som to tam chcel zabiť už niekoho na tých... na tej admin paneli, nedalo sa, tak som šiel oproti na ETA teploty, na ETA senzory. Zruš to, Bajro. Dneska to tu je nejaké kyslé. Čo znamená kyslé? Poď. Čo znamená kyslé? Že toto nie je sladké? Jaj. To je radšej kyslé, jak sladké. Podľa mňa. Mohli by spraviť, aby sa všetko dalo ojebať. Aby si nemal... žiadny dôkaz, že žiadny scan ani pičoviny. A bolo by to najlepšie. Not great, not terrible. Mŕtvola v spesi. Druhá bude vo... Kto opravil elektriku? Milan. Ja som opravil elektriku. Rado. No ja viem, kde je druhá mŕtvola. Je to Bajo a je to na admin paneli. Takže ja teraz si môže aj mŕtvy. No. Tak sú tady 4 mŕtvoly. Je Dominik je čistý na celú hru, ja tiež, dúfam. Prečo ty? Lebo som bol celý čas s vami, ale sranda, že Bajo je mŕtvy teraz. Však práve preto. To je píči, ale tak ja som čistý, ja to viem. Očistujem Baxa. No. Akože keď je mŕtvala na tom admin paneli, tak ja nerada, ale Baxa poznám a on furt tam je pri tom admin paneli. Ver mi, že tam nezabíjam, hlavne že... kvôli tomuto. Ale Riko, či ty, jak sa voláš, tam bol? No. Ty si bol na adminke, nie? Nie, ja som bol na Vitaloch. Jedna mŕtvala bude vo otúčku 100%. Hej, ale ja keď som teraz bol, tak boli dva mŕtvi, šiel som to dať toto a bol report. Šiel som dať toto? Hej, emergency. Počkaj, čo? No. Nie, to je prvé kolo či druhé? To je prvé kolo? Ty si kde? Toto je ktoré kolo? Ja som akurát išla opraviť elektriku, ale niekto ju opravil, ale nedostala som sa tam ešte, šla som z dola odvepnúť. Ticho, vydale, Riko, ty kde si teraz? Ten machlem, no, vydalo idem do tohto, do emergency. Kaberne, ty si kde? Ale počkaj, vydale, on si šiel do ku medbayu. Nie. Ale hej. Kaberne, kde si? Baj ti rozpráva. Nie. Počkaj, no. Ja som Medbay, tam si robím tasky a Riko tam teraz šiel a neviem či nešiel do tej dekontaminačky a rozprával tu niečo o Vitaloch, že šiel dávať report alebo čo.
On tam predtým, jak som tam ja vchádzal do metrú, Cyclop, tam išiel do X-menov. Tak preto som si myslel, že šiel na adminku, ale on praví, že šiel len na Vitali. Dobre, ale vrátil si sa tam k metrú a teraz rozprával blbosti, že si šiel dávať report, alebo čo? Počúvaj, každopádne zabili štyroch, takže musíme jedného streliť. No, a ja by som dal no, teba. No, každopádne, ty píše, si no, taký na, sas. Na si ty kokot, no? Ja neviem, Dominik, nerado, čo? Akože. Dávam Ríka, dávam Ríka. Ríko, čo zamotal? To bude ako insane teraz. Ako... Kedy ide? Kedy ideš hodiť hriu z hlavy? Ako rozmýšľam, že tam nechám trošku dlhšie vlasy za to, keď teraz budem dlhšie doma, vieš? Keď nie som si istý, že budem dlhšie doma, alebo nebudem. Ale že nechám dlhšie vlasy. Uvidím. Toto je GG. Už je uchyľa. Ako ja nemám dobré vlasy, keď mám dlhšie, vieš, ale no také krátšie by som si chcel nechať. Reálne GG, kurva. Ale však je jeden vrah, čo riešite. Tak, neviem. A Dominik, čo si sa zľakol? Tak zľaknul som sa mohol iba ako... crewmate, nie? Či? No hej. Počkaj, čo? Čo si sa zľakol, či čo? No. Tak zľakol som sa, lebo kaberna nabehol mi do miestnosti. Prej, sa zľakol. A holý bol celý. Ne, tak to chápem. No, že ja nechápem, že si to stalo. Je jeden vrak. Nemusel sa... Dobre, kabernet vypušoval Rika. Baxu dal meeting. Ja to nie som. A ja som ostáva to medzi... to hore. To čo? Viera opravila ten tok, Vieruška teda. No, a ja som bol celú dobu zvieru. No. Čo si povedal? Celú nebo si ja som videla, niekto bol pri mne tmavo-modrý a potom ale, šiel na ľavo, nie? Rado, ty si bol celý čas pri tlačítku. Rado, ty bajky rozprávaš. Pri tlačítku, kurva. Ty kurva, dvojitý hlas. Počúvaj, ty si tam stál na jednom mieste celý čas. Celý čas. Ja ani neviem zapravať Z tlačítko na tejto mape. Z je tlačítko. No? Vierka, to jasno bol k tebe, som bol pozrieť na pravý, tam ty si stála, tak som šiel na ľavý. Ja som stál na mieste celú dobu. A tomu pri tlačítku. Tak to je veľká halus. Že by bol taký buk? No, jedna. Lebo hneď ak sa začal hrať, som sa rozbehol. No neviem. Niečo chceme robiť. Jakože išiel som si spraviť tú kartičku, čo si otáčaš a potom teplotu. A začal pípať reaktor a išiel som k nemu a bol som tam zvieru. Podľa mňa jeden vrah, čiže môžeme si dovoliť. Skip asi. Ak si chceme byť 100% istý, tak by som ešte kaberneta vyhodil. Ale počúvaj. Skrz kaberneta nevyhodím. Ale nevyhodím kaberneta. No skrz čo? Počúvaj. No. Počkaj, ty čo chceš najprv si vyhodiť na zrazu kaberneta? Ja som si už vyhodil. Ja som že chcem teba vyhodiť. Ale skrz čo, povedz mi prečo, povedz prečo. Lebo buď ty, alebo toto, Riko, jeden z vás dvoch bol jeden vrah. Preto vravím 100%. No veď, bol to Riko. Tak. Dominik. Strela Statora. Strelem pia na nos, kokot. Ale však... Z rozbehu. To čo je toto? SS Semester Club? Čo je s... To je seminár, nie? A, počkej, to sa... To... Kde je známka? Ja nevidím známku. Takže to čo ma naháňa žena? Prosím, mene oca i syna Krista! Duhových kráľov! Jaj. Obaja to boli, aby si hovorili. Tak to je halus. Ale keby si videl, aj nás krokom zajebali. No ale aj keby nede, by sme vedeli, tak nepomôže to. Lebo keď to Astro nahlásil, tak on videl nový emo spolu, a keby videl tvoje, 2? Tak by vedeli, že chodili spolu. No. Čo tieme, to je čo? Zase toto tu. A to prečo sa tak dojebali to minulé kolo? Čo, ale to kabernet prehral to kolo. Ale poď mi, Riko, čo ty rozprávaš do bajky. Počúva, ja som fakt bol, chápeš?
Tak ale to vyzerá, keby som mal nafetovaný. To nič, to ja si robím Simona a ty koko double kill. Vyzerá, no, mi, že som fetoval. Podľa mňa nebol, lebo ja keď som livoval officeku, vtedy keď boli 4 killy, tak ja som Rika crossol, čiže... To, čo si ty bral kabernet, bola blbosť. A čo tam nepúšťame? Normálne som si myslel, ja som bol vrtý, ale som si myslel, že si vrah. Prišli mi saby. No, hovorím. Nejaká pičovina. Používam viac slovo kľud, jak chill, ale zase chill je viac také praktickejšie pre ostatných ľudí, čo tu prídu na stream a tak. Čau Nesta. Nepoužívaj také slovo, lebo to je proti pravidlám Twitchu a zabanujem ťa. Kde je ten človek, čo to mal byť? Červený? Červený je žena, nie? Ženstvo. Žedplý, žedplý. Это хорошо, электрика. Пред вступом до электрики. Пола маны. Диксо, видишь о том, что на том скене можешь стат? Чо? No. Знаешь, что халуз? Там можешь просто стат, я сам са скеновал. Ja, Rado, ja viem, že ty máš scan, ale mne prišlo zaujímavé, že prečo si Baxo neurobil scan? Lebo chcel ja nemám scan. No a prečo si tam stále, ja som chcel skontrolovať, čo máš a stále sa nejaké misie ho robíš. A Kroko to isté, proste prišiel, postavil sa na scan, hovorím, zruším to, pozdravím sa a nič, proste odišli. Lebo... Ja som sa jediný doskenoval celý. Ja ti to vysvetlím, lebo som vedel, že ty a Rado ste čistý, nie? A keď ešte nebola vypnutá elektrika, tak som vyšiel z toho medbayu a prišiel tam Riko. S Bajom tuším, tak som sa k vám vrátil, ako na vtedy vypadala elektrika, tak som si povedal, že budem stať na vás, aby nás dali nejaký double kill, chápeš? No nič, proste, ja a Rado máme skén. Preto sa stal. Malcolm, kde teraz, prosím? A teraz zomreme, to je jedno, ale Rado. No, to ja neviem ešte, že ti má skén, lebo tam 10 sekúnd si stať na miste. A to 10 sekúnd nebolo. Som kontroloval. Ty si dilino. A si ho nekontroloval, Rado? Čo to? Si ho nekontroloval, či ho má? A to keď vieš, ja som ho kontroloval, Rado. Zrušíš si svoj a... Dobre, sa... Riko, s kým si bol voutu? Voutu teraz? No. Morka tam bol, myslím. No, tak to teoreticky môže jeden z vás dýkať. A Malko mi ide, ah. Či Marko? Ale Marko. Ja som s Krokom opravil kamery, či Slečna. Elektriku. A na kamerách bol Morka potom. A ja som šiel dole a potom tam som ho sretol tiež. Ja som išiel s kamer dole. Šla hore. No. Kde hore? Kam hore? Kde hore? Idem hore. Takže ja Dixo ani Baxo ja sa dal clear. Tak. Jako? No zatiaľ, vieš, lebo je jedna mŕtvola. Ja som šla hore akurát, jak sa vychádza z, toho, z tej spodnej kontaminačky. Bola som v admin roomke a bola som, akurát som sa miňala s niekým pri VTA-loch. A robila som si tam obe kartičky. Maďarský prízvuk. No áno, to je true, lebo okay, obe kartičky aj... máme, takže to je povčilo. Takže Morka, že by to bol? Ja som bol na kamerách a potom som išiel dole na strom a na O2 flaše. A obchádzal som sa s Rikom. Hej, videl som ho. Takže niekto z vás dvoch tým pádom. A Rado, ako zistíš, že má niekto scan, keď sa niekto skenuje pred tebou, tak keď dáš ty scan, tak ti napíše, že waiting for a meno toho, čo sa skenuje. Že nemôžeš zrobiť dva skeny naraz. Takže keď niekto tam je, že stojíš, robí scan, tak malo by ti písať, že waiting for. Asta, si nejak na mňa zasadol, sa mi zdá. Z dôvodu? Sa ti páčim, alebo čo? To si nevedel? Už je to vonku. Musíš stiahnuť Warzone. Nemusíš mi posielať kopírka v troch eta... Nemusíš mi posielať v troch eta, stačí jedna eta nahodieť. Veľkosť.
Zasadol som si, no. Už aj tak sú v piči. Lebo ti hovorím, že ten, kto je na, teraz na admin paneli, tak ich dostal úplne oboch. Hovorím. No, Krokos je asi piči. No, hovorím. Prečo? Lebo mŕtvala bola pri kolískach, ty si išiel z otučka. A pre tebou vyšiel ešte morka. To je pravda, išiel som, ale ja som išiel z hora. Ja som išiel priamo čara. No buď ty alebo morka, lebo morka tiež išiel. Ale rozhodne, lebo ja som žiadne mŕtvol nevidel, vieš, lebo som išiel okolo. Rado s Markom sú na... A ja som zbraniach. Spojil okolo a bol čistý, takže... Ale bol iba jeden kill, takže neskúšaj. To je pravda, partner. Rado s Vieruškou sú na zbraniach. Dixo, ty si kde? Ja som akurát pri adminke. Musím vymazať... A Riko? Ja som šiel... No, dole som. Na tých číslach. No, buď Krako, alebo Morka. Ja som išiel okolo. Ja som vysypal smeti dole a išiel som... Zlý format! No, takže... Zlý format, je to... Myslím, že to je viacej Morka, lebo keby si vysypával smeti a bol by si crewmate, tak by ti svietil report už. Ale ja dám... A čo keď tam nebola ešte mŕtvola? No, treba format, PNG. Som vysypal smeti a išiel som prečak, to je 5 sekúnd. PNG format. No aj tak ti neviem. Jakože je pravda, ale zlý format je to, hackler. Kto to mohol vybaxoval, ale skôr sa prikláňam, že to bude náhodou fakt morka. Lebo ja ti hovorím, že ja som tam nevidel žiadny report. A, lebo som išiel z popravej strane. Takže by som no to tak, mohol vidieť. No tak dajme kroka ešte, alebo morku do piče. Nie, dajme skip ešte. Lebo ja neviem. Skôr si viacej myslím, že to je morka ako kroko, ale aj tak sa bojím oboch. A prečo to nemôže byť ty? Hej. Tu nám nejaký dať špínu. A čo si ty tomu robil? Ver si budem. Čo je robil som zbranie a odtiaľ som šiel do útučka a tam bola... Nie, bak to není, ja to nesom rado, to není. A môže to sa stať aj to, že to bude... Nikto to není vlastne. No vlastne, alebo ty... to není na 100%. Alebo ty s Krokom potom ešte. Vyruška tiež, Rikovi by som asi aj veril. No, buď ty Morka, alebo Kroko, Šeška? Tento kill. No však dobre, však preto hovorím, že sa rozhodni. Mám to. Ja som chlapci, ja si to za svojím, že som vysypal smetie a šiel do piče. 5 sekúnd. No a cez to si zajebal... Máte to tam. Cez to som zajebal všetkých troch. A Bajo je potom deň mŕtvý, ináč akože. Aj Bajo je mŕtvý. Rado, ty si stále s Vieruškou? Mal by tam byť. Nie. Vieš, Bajo si nevidel, no? Nie. Okej, okay, tak vy dva si boli ako keby spolu, Kroko, Morka je z tohto killu. Dixo je čistý, takže Riko dal Baja. Dajte skip, ale Riko je druhý na 100%. Čo ti jebe? Aj sme votli. A však aj tak sme chceli skipnúť, lebo Bak som povedal, že budeme skipovať. Takže proste vlastne... Ale... Máme tak si čo povedal Morka, oný Baxo. Počkaj, to není môj? Nie. Tvoj sa ešte len načítava. A sa to chili je tvoje moc. No ja už mám hotovo. Ale tento je... Tento vidno popiči v čete. Čo ti jebe? Tak tento je akože uler tiež, no. Tento vyzerá riadne. Jaký rauš, ty kokot. Jaký rauš. Normálne, keď si dáš, normálne, takéto bongo, nastrelené veľké. To je ulet. Prečo ten emot není šišaty? Lebo to by nikto nepochopil, že šišaty. Čo to znamená, vieš, pre cudzieho človeka. Nejde do matky piči? Resetný chat, alebo F5. Mŕtvola v laborkách. Dobre, zabili Rika. Zabili Rika. No, mŕtvola je to. Počúvaj, Baxo, ja viem, že ty si čistý. Ja viem, že aj Rado je čistý. A ti hovorím, že tento kill som bol celý čas, ani na sekundu sme neboli od seba preč s Markom. Čiže je to Kroko a Morka. Je jedno, koho vyhľadá. Ale iba jeden kill, iba jeden mŕtvola. Však ale ja som bol s tebou, Dixo, že som tam bol s vami celý ty čas. Ty si čakal. No ja som sa kúkal, či tam jeden druhého nezabije. Kde je mŕtvola, Baxo? V laborka hore. Jebe. Lebo ja som tiež pozeral. Ja som tiež pozeral admin panel a bol jeden med bay. Takže tam je mŕtvý. Dixo, boli sme tam všetci traja byti a kúkal som sa, či to nezabili. Mne nemôžete votnúť? Počkajte, ty si prišiel. Morka, ty si prišiel. Počkaj, to dáva logiku. Nie, počúvajte, to dáva logiku, Baxo. Počkaj, to Riko je mŕtvý. Baxo, to dáva logiku, lebo viem, že Rado má scan. Viem, že ty si čistý bejak spolu za ručičky. Jak sa volá ten launcher, že a teraz tu očistujem Marka jak blbec, že proste nič.
Čiže to ostalo medzi krokom a Morkom, možno jedno kýkne. Takže byť stále druhý. Ale Dixo, a to preto, viete, prečo to Dixo hovorí? A buď to ja alebo Morka, ale druhý môže byť kľudne Vierka, to môže byť, ty to nechápeš? VTF, jak môže byť druhá, keď už tretie kolo ma tu niekto očistuje, teraz nejaký rytný odbor ma tu očistil. Sa ti jebe. Ale Dixo to preto jebe na mňa, lebo keby som tam nebol, tak ho zajebe Marka. Dixo by zajeba Marka, keby som tam nestal. Tak preto to jebeš na mňa. Máš ole, máš ti to píte. Kroko, kdo si dal? Dajte Morku. No, už ja si... Chlapci, to je Kroko. Piči! Však, ale obaja sú to kurva. Jako... Začala utekať, keď som videla... On ma obvinil, že som vrah, keď mám skrem ten dead. Morka je ruška, lebo Kroko je ruška. A druhý krok. Chlapci, nebojte sa. Rytný otvor jej vyčistil. Koper, ideme CS-ko potom to nejaký face it, alebo jebeme na to? Povedz mi. Či ideme dať roadcu level 10. To si tam hen tak umrel? Môžeme teoreticky? Počkaj, dávaš DDD? Gody? Chlapci, ja vám garantujem, že ani v jednu hru by som nebol posledný. Takže Dčka si dajte akože odložiť treba. Gody je lolko s Nestom? Ste bukli strašné. To, že by ste náhodou doplnili peťku v CS-ku, to nie. A ide za ručky dvaja lolko. Ty, koľko som rád. Asta, to si mu nepochopil pekne. Čo som nepochopil? Čo som ťa tam dole ujebal na tých flašek, jak takého hada. A čo som mal pochopiť? Kamoško, túto hru som nemohol nič spraviť, hovorím. Lebo vždycky som niekam išiel a úplne tam boli vždycky 2-3 a nedalo sa vôbec. Kroko, my sme prví. To vy dvaja ste boli vrahovia Kroko a Morka. Ešte, ale my sme... Double kill. My sme zo začiatku dali iba jeden kill, chápeš? A ja som, vieš, najhoršie, že ja som proste došiel, ja som išiel, že prifarovať elektriku. Dojdem do na sken a tam sedem na zvoji. Nebudem ja. Swingers party, vieš, na skene. Pozor s takými slovami. Tam môže uletieť slovičko a už tam niečo iné uletí, vieš. Zapol som lolko. Nejdeme, zapol som lolko. Joj, bože môj, mesta. Je strašné. Jebu daj mundu, jasné. Mesta, že ty si hral ten... Počúvaj, s tým, jak si ty hral ten mid, to bolo katastrofa. To bola katastrofa. Kto ste kde? Ja ako... Ken. Išiel som ako zvyčajne doprava, išiel som napreférovať svetla. Drevenú ligu ide. Čakal som tam asi 10 sekúnd, opravil som ich a normálne vidiem a naľavo je mŕtvala, aké je na kamery. Tak sedí na kamery. No, ja, Dominik, Dixo, Vieruška, tento kill sme dať nemohli. A ja som tiež vpravo. Ty kokot padol mi štúpil. Takže Baxo, Asatoro, Vieruška a ešte kto? Ja som tam a ty? A ja. Rado ešte, že vraj. No a viete, že tam je Rado a Dixo? Dixo tam je 100%, ale Rada som nevidel. Ja som na začiatku. No tak to ne... Lebo ja som si robil to bludisko, až potom som tam išiel. Aj tak. No lebo... A Riko, Kroko? Ja som v adminke. No ja som to povedal na začiatku, ja som s kabernetom v Medbeji. Potrebujeme. A kde presne v Medbeji? Počkaj, neskočuj to na mňa, lebo som išiel som za vami, aj za Satorom. Takže jebe na to. A som, vieš kde? Na Dventku. Klasika. Hej, pozeral on tú Dventku. Neviem, akože... Okej, okay, však to je celkom easy, počkaj. Raz, dva, tri... 4, 5, 6... 7... No buď self-report, alebo Riko. Tak no ja self-report sa... chápem, ale brani, že ja som išiel na prefire, opravil som svetla... Prefire, kamarád! Na kamery je tam mŕtvola. Prefire, kamarád! Chcem utíkať z kamer, vyššie trochu. Jak to povedal? A ešte možno aj ra... Neviem... Ne, ja som to... Nebol som na ľavej strane ešte. Čo, Riko? Aha, Riko. Ja sa nesom. Ale kabernet, ty si až teraz došiel do toho medbeju. Tak ja viem. Čiže, ale podľa toho, čo ste tu vraveli, tak Riko je v adminke a vy všetci ste v medbeji. No, je to možné. A je ozaj v tej adminke. Čiže, ale ste sa tam videli? Veď ja som tie svetlo opravil hneď.
No to viem, že si opravujeme svetla. No ale vy ste si tam akože videli 7, alebo ja nechápam. No, ja som videl iba... Ja som videl iba Dixa a Statora, čo zaskenujú a Vierušku som videl, ako ide do specimenu. Dole. A ja som to skipol, ma boli hlava zas. Skipujem to ja. Konečne Among. Mohol byť easy vote. Haló? Nikto tam nebol proste. Mapka. Svinia. Skoro. Dobre. Mal by som si kúpiť takú popiči webku, taký, pozrieť, taký karun môj veľký, proste také veľké, vieš, objektivos. Kto ma naháňa? I do piči stane, bajo. Ty kokot. Kde? To ja som akože... To ja hodujem ju rovno. Koho? Marko M1. Ale prečo? No lebo som išiel po tvojej stope a hneď je mŕtvola za tebou, čo sa boli zatvorené dvere. A sa to robí, verím, lebo má skeníček. Ty si išiel smer hore do elektriky, že? Áno, ja áno. Ona mi išla oproti a za tými dverami vo tučku bola mŕtvola. A... Tak tam nebola, keď som tam bola. Však to je logické, že ja povedz. Ja som šla z hora, od kamier. No. A nebola tam žiadna mŕtvola. Ako tiesne si bol za ňou? No ja si myslím, že to je ona proste, akože povedzte, kde kto je, aspoň môžeme to vyšetriť aj takto. Ja som bol že kto ešte teoreticky mohol to zabiť, nie ona, ale... Však ja som na vás narazu, keď ste vybehli z komunikačky s Bajom. To je pravda, a sa to rodišiel potom hore, ja som ostal na smetiach, čiže ja som bol za ním až. No, ona išla mi oproti, zastavila, zatvrdli sa dvere, otvoril som ich, za ním mŕtvola, ešte aj vyjebalo elektriku. No, tak to skúsime. No akože, však dobre, Rado kde bol, aby nepovedalo ja sa. Ja som bol s Dixom hore vpravo a nikto na okolo. Dobre, Rišo. Ja úplne vľavo dole, to koleso s vodou robím. Aha. Baxo? Ja stojím nad ventou v knižnici. Bajo, videli sme, v minulých dílech sme videli, a Kroko? Však som povedal, že som narazil tý kokotnutia a hlavne. Aj, ale teraz si kde, teraz si kde. Ja aj, však som pod elektriku, čo je to bludisko. Tak mohol to byť ešte teoreticky Kroko, keď to nebude ona, tak to mohol byť Kroko s tým, že ventou zabil a naspäť išiel, lebo jak je to bludisko, tam je hneď venta smerom do elektriky. Takže... To myslíš, že som taký rýchly? Tak ale nikto iný nevychádza, keď to není ona. Už máš urobené dneska na Satoro? Nezdá sa mi. Mne sa zdá, že to tedy prerušilo. Idem pozrieť. Je to ona si myslím, lebo neprotestovala veľmi od nervov alebo tak. Sice možno nemá nervy. Mohol to byť aj Kroko, možno sme sa unáhlili, ale... Ukáž mi ten, čo to je. Dobre Klopera, ale buď ready na Steam-e. Toto už máme podobný emot už máme. Že by ma jebol Rado? Čo? Choďte to naznačiť, počkaj. Ale by ma už jebol, keby bol vrah. Aňo. Prvá mŕtvola, teraz nejete zabíta, tak kde ste kto? Autučko, Medbay. A Bugs je v dekontaminačkej hodnej. No to ja nie som. A Rado, ty si kde?
Jak nie, si však teraz sa predo mňa niekto dekontaminačkuje. No až na to, že ja som na admine a Rado teraz to bolo okolo mňa. Dobre, to je super, že si na admine, aspoň vieš pojaviť, kto bol kde, Baxu. No, jeden bol vo vtučku. No. A 15 sekúnd dozadu tam boli dvaja a jeden odišiel. Ale teraz je smrť, teraz. Teraz je smrť. No, nevidel som, nevidel som. 3 sekundy zadu. Aj, alebo 1,5 sekundy. To ti nepoviem. Ale Rado bol teraz pri mne. A odkiaľ, ako bol si, naozaj. Si na paneli? 10 sekúnd. Ty si šiel do spodu, Baju, však asi nie do specimenky. No, teraz som, no nedávno som išiel do specimenky. No a ja, som, ja som tam dobil akurát vtedy, keď sa už zatvárali dvere. Jaj. Ja som ešte išiel schválne sa povedať, že kto tam je, ale nestihol som už. Tak ale Kroko je tým pádom, alebo teda ako by to povedal, hovoril pravdu, lebo ja som otvoril akurát dvere, no. Hore. Ale neviem, kde je mŕtvola, no. No neviem ani ja. Ale Medbay není. Prečo by nebola? Lebo som to prešiel. A počúvaj, Baxo, povedz, kto je kde, lebo ťa odtiem. Všetkých chcem vedieť, kde sú. Áno. Astro má sken. Rado, áno. Lebo povedal jedno menovú tučku a keď je na... Keď je na... Dobre, počkaj, počkaj, to je easy. Ty, Dixo, máte sken. Rado bol teraz pri mne, teraz dobil za knižnicu, takže pochybujem, že by to on stihol, takže buď Bajo zajebal niekoho z pesimenia, alebo Kroko hore. To by si ale videl. A Baxo je čistý. A musel si vidieť len jedno telo Baxo. Podľa ma Kroko. Videl, že sme dvaja specimenia. Musíme niekoho vyhodiť, musíme. Baxo je čistý, Baxo je čistý. Dominik, povedal si, že 3 sekundy zadu bola mŕtvola, povedz mi, ako by som to stiel, keď som bol na admine a Rado ma musel vidieť na ňom. Tutankhamon. Čekaj ma fan. Neviem, môžem aj skipnúť. Vežerov prvný. Koho si dali? Vežerov prvný. Ja ti Bajo, Kroko alebo Bajo. Počkaj, Vierka to bola. A si myslíš, že som to ja tak to radšej skipnil, lebo ti vrají. Rado dlho chodí s Dixom, Astrom a Sken. Baja som stretol v hornej dekontaminačke a Baxo tu proste sliedi jak duch. Jak Rado dlho chodí s Dixom? Rado nesil, by som Rado to kill. Rado, videl si ma na Rado. No ja, ty koga, neviem ani za admin panel, víš? Tam, kde Kuba, ďakujem za hosta, šefe. Vítaj, vítaj. Dík moc za... Tak dajme admin panel. No, super. No, tak to si mi dojebla celkom. No, však a dobre. Ale buď Bajo, alebo Kroko. Dobre to spravil. No, tak pre teba, ak si im postar, tak aj. Mali sme preventívne dať Kroka preč, len kvôli Vierke, vieš, ale je dobré, no. Kvôli Vierke. No, však lebo bolo vec s debou a ňou, vieš. A preto sa hrám na debilke, nedávam killy. Ináč, ja neviem, jak mám spraviť task, takže... Ktorý? No proste tuto, čo je tá časovačka. To musíš potiahnuť dole a potom máš 60 sekúnd. Časovačka. A za 60 sekúnd sa môžeš vrátiť. Okej, Bajo je tu s Baxom. Klasická časovačka. To ako čo malo byť? To ako on vyventoval, to je Baxo chlad. Dobre, tak není možno. Možno som sa ojebal. Možno som sa dajte, ojebal. Dajte, Baja. No, čo si povedal? Viem, že Rado bol komunikačný bolava. Dobre. Tak som však som videl Medbay. Videl, ale... Počkaj, ja tu rovno to vysvetlím. No nič, už, ja už som, je to lotnuté. Dobre, to je jedno. Ale vysvetlím to. Ja som išiel z Medbayu von. No. Som stretol Dominika, tam sme robili ADčko, alebo ja neviem, čo on robil, ale opakoval som to po ňom. On šiel potom hore ku Medbayu, ja som šiel do... ku Vitalom a tam som už videl, že Astor je mŕtvý. Ale Nick som s Krokom boli spolu teraz. Mne teraz pekne stislo ryčky, na Kroko začal naháňať. Ty sa bojíš, a Rado bol čistý z minulého kola. Okay. Ja tam ide len o to, že... Ja som išiel na mene ťa botnúť, Baxo, že ty si vyventoval normálne, že jak si mohli smerom od teploty, ty kokot, keď si šiel smerom Medbay do ďaleka dozadu. Že si proste ventol alebo niečo a normálne ma, a až to hovorím, že no, je to Baxo a v tom momente ma zajebal Bajo. Tak to treba. Bohužiaľ. Čiže po tejto končím, hej? No, dobre. Nič. Idem dole a bude to taký risky play. Ty kokot. Som ho chcel akože fúknuť a ísť preč. To ako nikto není, ty píčo. Oh. Šišaty. To čo sa stalo práve? Šišaty. Šišišo. Naposledy som s Krokom videl Kaberneta, alebo Morku, teraz neviem či to bola fialová či modrá. Ja som videl Rika hore so mnou. Nevidel si toho ďom na Dixo? Tak potom Kaberneta. Dixo, ja som s tebou bol.
ty teda, ty si po mne čekoval všetko, ako neviem čo. Kde si našiel mŕtvoly? Baxo. Kroke je zajebaný pri pri blúdisku, pri kolese napravo, pod... Veľa zbraní napravo. No. Tam oproti mne utekal Cabernet, ktorý išiel do útučka a Dixo, ktorý išiel niekde hore ku elektrike, ale vtedy bol Kroko ešte živý. Ja som išiel do komunikačky sa pozrieť, Kroko pokračoval ďalej, som sa potom ešte pozrel do zbraní, potom som pokračoval do prama. Nejaký repgot. Dobre, nadýchni sa. Takže Dixo a Cabernet to kill nedali. Vášek, nespamuj. No tuším, že ani Rato a ešte Riko bol medbej. A on je mŕtvý tak 3 sekundy. Aj menej. Kto, Kroko či Malcolm? Kroko. No, Rado a Riko boli vedby. A čo kurva si robil Bax dole na dolnej node? To máš ako task? Ja som šiel doprava a svítil mi report. Ja. Takže to Riko, Rado, Bajo ste boli hore napravo a ostáva Morka. Peter Marcin všede? Počkaj, aký Morka? Čo, aký Morka Astatoro? Nie, Morka bol s nami hore. Ja som bol nie, Morka, hore, ja som povedal... Čo Morka? Ja som ani nespomenul svoje meno. Čak, ale niekto druhý tu teraz spomenul, ja Morka Astatoro. Takže Morka, Rado, Riko, Bajo ste boli hore napravo? Hey. Ja som Morku nevidel, ale je možno, že tam bol. No tak Peter Dominik, Martin, si piči. Čo? Kde si Dominik? Ja som na teplote teraz. Prečo ja som v piči? No nie som najbližšie v mŕtvole a keď to ty na mňa zvaluješ, tak je to slov report. To bude ja, lebo ty. No počkaj, buď. A Dixiček čo? A prečo to nemôže byť Cabernet, keď si hovoril, že utekal od mŕtvoly? Lebo je vo útučku. Dixo, a ty? Nedal, tak, ty si hovoril, že ti išiel oproti. Išiel oproti, ale keď bol Kroko ešte živý a išiel do útučka. Morka, ty si totálny idiot. Ale čo, však sa nové pýtam, kde si v piči bol? Však sa to tu rozprávalo už. Však či sa náhodou neojebeš. A kde si Dixo, kde si? No, kde si Dixiček? Však, Dixo, ty, ale Bax, teraz si uvedom, že keď ja zomrem, alebo ty, tak automaticky budú votovať teba. Lebo keď si povedal, že to je medzi mnou alebo tebou, tak rýchlo vyšetri ešte niekoho, lebo toto je pičoňa. Takto, ja seba teraz obhajem ako kod. Cabernet, ty si ma videl, že idem s Krokom, ano, je tak? Ale nehovorím, že obhaj seba, ale ešte niekto, kto by ho mohol zabiť. Lebo to je pičoňa, že vrah teraz zajebe jedného z nás, automaticky ktorý je podozrivý. To si dojebal ako kod. Hej, ja čo mám robiť, keď ty si dostal jediný? Ale tak ja niekto klame z nich. No, musím zabiť to si zavrem. Koko, to som nechcel zavrieť. Kusí kokot. Ja som zapol elektriku. Ja som Morka zapol elektriku. Ja som videl Morku s niekým bežať, ako nahlásili mŕtvolu, akorát som šťukal Erko a ja. Ja aj Cabernet tam bol a vychádzali sme z elektriky a bola mŕtva pred elektriku. Z pravej strany. No ja som teraz vyšiel z útučka smerom hore a bol Cabernet posledný vychádzal z elektriky. No Cabernet to nezabil určite tohoto. No však nie, len hovorím, že koho som videl. Cabernet si posledný vychádzal z elektriky, nie? Oh, hej. No počkaj, ja som videl Morku s Radom, jak bežali spolu a nahlasili mŕtvolu, čiže to je pohoda. Ja som Erko ja som šťukal. Ale však nemohol to byť niekto, kto prišiel za vami posledný do elektriky a nechal tam mŕtvolu? Ale pom... Dixo, ty si nás nevidel, odkiaľ si prišiel? Jakže som nás nevidel, ja som vychádzal tam, kde si naplňaš, či čo to robíš, s benzínom? Ja som pýtal len. Riko? Takže Riko má scan. A... A kto potvrdí Rikovi scan? Ja som na začiatku, Ričo tam išiel a ja som išiel za ním scan. Tu ty Rado rozprávaš? Áno. No, tak potom to vychádza z Astatoro Cabernet. No nie. No Cabernet bol teraz... Počúvaj ma, Dixo! V prvom rade to... Čo, kurva? Za mňa to je Morka a Vitok. To čo ty zasa na mňa jedinu z Astatoro? Však, lebo si to myslím, že ste to vy dvaja. No, čo, prečo by sme to mali... Za mňa túto mŕtvolu dal niekto, čo ste opravali elektriku, že ju dal posledný, prišiel na vás. Nie. Ja som ich videl, ako bežali spolu a nahlasili tú mŕtvolu. Ale ty nerozumieš, že oni vošli na elektriku,
posledný ten, kto tam došiel, ho zabil. On sa proste pripätil k tým, že... To som bol ja posledný a ja by som zase zamknul dvere, ďalšie otvoril a znovu by sa zavril a zase by som ju otváral. Tak ale niekto počúva aj Rado, logicky. Nie, je to logicky mor. Ale vrah vedel, že si tam, tým pádom preto zavrel dvere, aby to delaylo, nechápeš? Morka, Ríšo podľa... a ja sme boli... Tak potom Dixo to je, tak potom je to Dixo. Ja dávam Marsa teda, lebo počúvajem, že Rádu Morka to dávam. Dobre, tak ty už hotol, už drž píču. Riko má Dixo si dával benzín. Tak dobre, ja nehovorím, že to je Riko, ja hovorím, že to je ty. A Dixo... Môžeš to byť ty, Kabernet, kľudne. Podľa mňa to je Dixo. Ja si myslím, že to je Dixo. Čo robíte? Mne sa nepáči. Nie som to ja. Nie, je to Dixo, Kabernet, podľa mňa. Ale Morka, ty len to ma obvinieš, lebo preto, lebo Asatoro, lebo to je cool. Ale píčovina. Ty vôbec nevyšetruj. Hlavne ti hovorím, počúvaj, Rišo, hovorím ti, že to je... Asatoro, tu kýta... Rýchlo to vodne, Asatoro, lebo je to cool. Rýchlo. Však lebo kýda špinu na troch naraz. A čo? Máš vod. Nás to točil? Ja som ľudia, chlapci. Ja už si to tak užívam celkom. Kabernet, venta von. Venta von, kokot. Venta! Neotváraj im dvere, do pi... Takže to je... No nič, bohužiaľ. Ale sa nechce otvárať dvere, mám piči. To je asi posledná hra, nie? No dobre, môžeme vyhodiť Kaberneta, toto bude úplne jednoduché, keďže Riko má potvrdený skin od Rada. Skin? A hlavne my sme furt boli pri sebe teda, takže... Naschledanou.